Vdýchol bielý mráz svoj sníčok do okien. Všade vôkol nás sa zjavil bielý srien. Len v očkách detí stále svieti smiech, keď zima kreslí biele krivky striech. Iba v očkách detí zvonia rolničky. Svet je zrazu malý, maličký. A spomínka trošku aj na Miška do Čelomanského. Bol pritom. Biela zima s nami letí na sania. My ste rýchle jazdy, nemávame strach. Každý nám uverí, že tú cestu v páperi ťažko možno podniknúť s vážnou tvárou. Vždycká poďte! Biela zima s nami letí na sania. Jej, to je rokov. Nie 20, to je 40. A predplatné neplatí a vezmi hviezdne opraty, keď si sám, daj sa k nám, rozdí srdcia rolnička, mne tá cesta čistým striebrom zazvoní. Ideme len na jeden reprák, dúfam, že nevadí, ale toto nie je rokový koncert, toto je stretnutie priateľov. A keď sa tíško zvečerí, pieseň vojde do dverí, všetky očká pohľadká bielou krásou. Biela zima s nami letí na sania. A v tom z oblohy už padá hviezdny prach. Nech sa raz osmelí, už aj dráky dospelí. Keď si sám, zrazu sám, no tak sa rýchlo pridaj k nám a hneď tvojej stále vážnej tvári. Pieseň čistým striebrom zazvoní. Hej! Hej! 20 rokov, čo sa začínala transformácia, a 40 rokov, čo bol prvý koncert, tu sme ako dar, 82. prvý dom revolučného odborového hnutia, teraz búrajúci sa Istropolis. Hej! Strašne to letí. A Michal, pozdrav. Biela zima s vami letí na sania. A tam z oblohy už spadá hviezdny prach. Nech sa raz osmelí, už aj dráky dospelí. Keď si sám, zrazu sám, no tak sa rýchlo pridaj k nám a hneď tvojej stále vážnej tvári, ktorej ústom zvuk počiari, pieseň čistým sriebrom zazvoní. Keby bol koncert, to by so mnou spievali domováci, aspoň 50, možno aj viac. Ďakujem pekne. Ďakujem veľmi pekne a prepáčte, že si toto tak chodím púšťať, vypínať a zapínať. Je to také trošku improvizované, ale ja si pevne verím a chcem veriť, že o to v priateľskejšom duchu bude dnešný galavečer k 20. výročiu transformácie detských domovov. Priznám sa, že som trošku v rozpakoch, lebo možno si kladete otázku, že prečo som tu ja, ale čestné slovo, pred 20 rokmi, keď sa to začínalo, bolo treba spraviť nejaký plagát. A tak ma organizátori, konkrétne pán Jogo Mikloško, zavolal a robili sme taký plagátik, ako som ja robil takto rukami strechu a takto som nejako kvočal a tuto bolo také dievčatko a robili sme akože strechu pre tie deti, ktoré jednoducho nemali to šťastie alebo mali trošku tú smolu, že neštartovali zrovna keď štartovacie čiary ako všetci ostatní ich rovesníci. Mimochodom, rád by som vedel, že tá malá dievčinka, ktorá bola pod tou strechou vtedy, tá musí mať dneska minimálne 26 rokov. Sme ju to normálne mohli zavolať, to je zaujímavé určite. Ale to len námet niekedy na budúce. Každopádne, milí priateľ, to bolo len preto, aby som vám vysvetlil, že prečo som tu, okrem toho, že naozaj v tých 80. rokoch som mal to šťastie, že som bol jeden z prvých, pretože sme boli vtedy prváci na Vysokej škole muzických umení, Fujarová show, Rychlokus geniality a tak. A tak sme v podstate boli účinkujúcimi, myslím, že v prvom ročníku koncertu Úsmev ako dar v Bratislavskom Istropolise. Aj keď mám taký pocit, že predtým to ešte
vodiči vtedy Československej televízie, však konec koncov nám to bude vedieť povedať jeden z najvýznamnejších zástupcov tejto partie. Robili, myslím, koncerty ešte mimo Istropolisu, že sa robilo niečo na Záhorí a podobne. A ja som sa tuším aj nedávno priznal, že my sme vždycky robili pre Úsmev ako dar, samozrejme charitatívne, zadarmo, ale ja som bol tak trošku výnimka. Ja som mal raz honorár. Som si po jednom koncerte v Istropolise, som si zobral stromček, tam bolo veľa stromčekov vtedy, to bola taká scéna, že tam boli vianočné stromčeky, to bolo pred Vianocami, tak som si zobral vianočný stromček, tak to bol môj honorár za spoluprácu. Dámy a páni, som možno trošku ukecaný, ale je to aj preto, že som rád, že sa opäť môžeme stretávať. Že sa môžeme stretávať dokonca aj bez rúšok. Jedna moja známa sa mi minule, tak ako, neviem, či sťažovala alebo chválila, povedala, že bola som prvýkrát v robote bez rúška. Ja som mala pocit, že som jak bez nohavičiek. Som úplne akože normálne, že nový svet. A je to hrozne fajn, že sa opäť môžeme stretnúť, že si môžeme povedať z očí do očí, že sa máme radi, alebo že máme nejaké výhrady. Jednoducho, ten obyčajný ľudský kontakt, to je to, čo je hrozne dôležité pre nás všetkých, to bož pre decka z detských domov. Takže chcem privítať všetkých vás, dámy a páni, vzácni hostia, priatelia, zástupcovia alebo riaditeľia detských domov, zástupcovia sociálno-právnej kurately, ochrany, zástupcovia ministerstva práce, sociálnych vecí a rodiny. A konkrétne teda by som veľmi rád privítal tu na priamo pána ministra práce, sociálnych vecí a rodiny, pána Milana Krajniaka s pani manželkou Andrejou. Nie je tu? Mal som ju tu písanú, tak vidím. Pani štátna tajomnička Gaborčáková, manželka musela zostať v práci. Takto som rád, že ste za mňa predstavili druhého hostia. Pani štátna tajomnička, dobrý deň, vitajte. Vidíte, to sú veci. Námestník ústredia práce, sociálnych vecí a rodiny, pán Pavel Brinzák. Pálko, dobrý deň, ahoj. S Pálkom sa poznáme minimálne tých 20 rokov, možno aj viacej. Pani námestníčka ústredia práce, sociálnych vecí a rodiny, prepáčte, to som trošku prešvihol. Brepty zastávajú. Pani Anna Aftanáková. Aftanáková, takýmito malými písmenkami. Menšími ste mi to nemohli a vôbec tu nie je svetlo. Veľmi ma to teší. Prepáčte. Veľmi sa pani Aftanázovej ospravedlňujem. Kľudne mi celý večer hovorte noga. Alebo Judiny. Erik, krstný meno. Tak pevne verím, že už ostatné sa mi podarí prečítať relatívne v poriadku, aj keď tu je fakt, že tma. Pán poradca premiéra pre Ukrajinu, pán Eduard Buraš. Dobrý deň, vítajte. No a samozrejme všetkých ostatných, ktorých som tu teda už spomínal, všetkých tých, ktorým naozaj leží na srdci a nie sú im ľahostajné osudy detiek z detských domovov a v podstate deti ako takých, ale naozaj tie detská z detských domovov to majú v živote o niečo ťažšie ako my, ktorí sme sa narodili v úplných rodinách a patrí vám veľká vďaka, poklona, úcta za to všetko, čo robíte, lebo mám taký pocit do istej miery, že to nie je práca, ale poslanie a že pre toto poslanie treba mať srdce na správnom mieste. A vy ho máte, za to sa vám chcem. Mene nás všetkých, ktorí to len so zatajeným dychom sledujeme, poďakovať. Dobrý večer. Chcel som povedať, že je hrozne fajn, že sa opäť stretávame, môžeme výjsť, lebo ja neviem, keď bola tá pandémia, tak sme boli všetci zavretí doma. To bola normálne, že depka. Nás sa to dotýkalo snáď najviac, myslím teraz, kultúra, šport, gastro, hotelierstvo. Ja som normálne mal pocit, keď som išiel vysypať smeti, že idem na výlet. A keď som išiel do potravín, som mal pocit, že idem na dovolenku do Chorvátska. Bolo to neuveriteľné. Malo to akurát zo pár výhod, akože boli nejaké dobré vtipy. Som počul, môj kamarát napríklad sa mi pochválil, že si tak poctivo umýval ruky počas pandémie, že po dvoch týždňoch si našiel ťahák z maturitnej skúšky z matematiky z roku 84. A ďalší zase, vraj sa dohodol s manželkou, že aspoň doma by si mohli dať dole rúška, tak si dali dole rúška a zistili, že už týždeň býva u susedy. Akože prinášalo to množstvo aj takých kúzelných situácií, ale ja som rád, že sme znova späť a verím, že už aj tá jeseň nebude až taká dramatická, ako to bolo posledné 2 roky a že sa budeme môcť normálne stretávať maximálne s obmedzením nejakých rúšok. Takže vítajte, dnešný večer sa len začína. Ja som vás vlastne prišiel pozdraviť, povedať vlastne, prečo som tu a som veľmi rád, že
tu som a opäť je to tu veľmi pekný pohľad do hľadiska. Keď sa tu, pevne verím za chvíľočku, aj pán minister postaví, uvidí, že je tu 90% žien, samozrejme všetká úcta a rešpekt pánom, ale ten pohľad na vás, dámy, je úžasný a ja teším sa, že ste tu, že dáme možno potom aj nejaký pohárik. Páni, nezabudnite, že rozdiel medzi mužom a ženou je ten, že muž si vypije a na všetko zabudne, žena si vypije a na všetko si spomenie. To sú tie nebezpečné záležitosti. A ako bol taký fórik, že dve najdôležitejšie úlohy žien v živote nás mužov, že úloha číslo 1 ukludňovať muža, keď je nervózny, a úloha číslo 2 znervózňovať muža, keď je kľudný. Hej? Aby sme nevyšli trošku z cviku. Takže pevne verím, že dnešný večer bude presne taký, aby sme si dobre rozumeli, aby sme si povedali, čo sa za tých 20 rokov transformácie detských domov zmenilo. Ja som vtedy bol prítomný v tom úvode a vedel som len to, takú tú hlavnú myšlienku, že vlastne u nás boli tie detské domovy takého toho megalomanského, povedal by som priamo až stalinistického typu, veľké betónové budovy, v ktorých bolo hrozne veľa detí a nasekané tam boli tie akože rodiny. A vlastne prišlo sa veľmi logicky na to, že by to bolo lepšie v takých menších spoločenstvách, takých menších bunkách, ktoré viacej pripomínajú rodinu ako tie obrovské, obrovské budovy, ktoré sa stavali dovtedy. Je odvtedy 20 rokov a dnešný večer je hlavne o tom, aby sme sa možno obzreli za tými 20 rokmi, aby sme možno povedali ďakujem tým, ktorí to poďakovanie patrí, aby sme to, okrem toho ďakujem ešte aj zagratulovali a týchto ľudí predstavili, ale to už samozrejme nebude moja úloha, ale som veľmi rád, že je tu človek, ktorý je mimoriadne zdatný na tieto veci, pretože za tých 40 rokov sa z neho stal aj skvelý moderátor a mám taký pocit niekedy miestami aj zabávač a človek, ktorý naozaj je na správnom mieste a dokonca mu budem držať palce aj pri jeho ďalšom snažení, ktoré sa blíži v najvyšších. Aspoň som sa také niečo dočítal, ale nebudem sem priesť politiku. Dneska už sme mali možnosť vidieť dva zábavné programy do poludnia. Pokus príchodu Mariana Kotlebu do parlamentu, prvý zábavný program a druhý príchod pána poslanca na výsluh. No, skrátka, dnešný večer je taký celkom zábavný, ale verím, že toto bude naozaj pohodička a dobrá nálada. A o to sa celkom iste postará aj v podstate hostiteľ a človek, ktorý stal pri zrode pred tými 20 rokmi a chcem, aby vás predtým, ako poprosíme našich vzácnych hostí o príhovor, aby vás prišiel pozdraviť a možno trošku zorientovať a povedať možno to, čo som ja povedať zabudol. Dámy a páni, predseda spoločnosti Úsmev ako dar, pán Jozef Mikloško. Jogo, dobrý večer. Ahoj. Ďakujem za pozvanie. Ty máš svoj. No to je. Ďakujem pekne. Ja teraz naozaj vás chcem ešte raz privítať všetky naši zácni hosti. No ešte budú predstavení pri príležitosti oceňovania. A takisto ešte sme neprivítali medzi nami pani Natáliu Bokulevu, ktorá je teda z občianskeho združenia Tandem z Ukrajiny, z Krivého rohu. Vítajte medzi nami a poprosím tu jednu kytičku. Tie dve sú ešte odložené, mali ešte prísť hádni poslanci, ale tí ešte prídu možno trošku neskôr. Ja vás chcem všetkých pozdraviť, naozaj sa ešte veľmi si cením, že pán minister medzi nás prišiel, a naozaj, keď vieme, že ten čas je veľmi rýchly. Chcem veľmi pekne poďakovať Štefanovi za celú dôročnú spoluprácu, ale za to, že trošku v takýchto improvizovaných podmienkach nám aj zaspieva a povie zo pár vtipov, lebo uznávame, že nie sú to také profesionálne podmienky zvukové, ale teda už také sú. Čiže chcem vám pekne poďakovať Štefanovi a vás všetkých pekne privítať a možno aj zopakujem to, čo som ráno povedal, že toto je konferencia spolupráci. Prvý raz sme sa stretli 21 rokov dozadu, teda už 22, v roku 2001, tu na kúsok v účelovom zariadení ministerstva zahraničia. A tam sme začali spájať sily v myšlienke pomôcť deťom a rodinám. Tak, jak sme to na úvod hovorili, že, jak to matka Teresa pekne povedala, že keby ľudstvo mohlo vrátiť lásku do rodín, svet sa premení na raj. To je naša vízia, to je náš sen, o tom rozmýšľame, preto sa spájame a veľké poďakovanie bude všetkým. Dnes večer o ďakovaní, naozaj tu veľké množstvo ľudí poďakuje na diaľku, budú mnohí ocenení, určite by sa zaslúžili mnohí ďalšie a ďalšie, pretože naozaj na tom procese transformácie sme narátali, to boli tisíce ľudí, ktorí na tom participovali, ale niektorí chceme oceniť takých tých najvýznamnejších, niektorí len na diaľku, niektorí sme zavolali, ale teda ani nemohli prísť zo zdravotných dôvodov. Takže veľmi pekne vás všetkých vítam, veľmi pekne našich hostí vzácne, ďakujem pekne, že ste prišli. A teraz by som teda odovzdal slovo pánu ministrovi, ďakujem pekne, aj teda dopredu ospravedlňujem, že on hovoril, že budem musieť potom, nebudem môcť byť s nami celý čas. A veľmi si to vážim, že naozaj má záujem o problematiku a trošku sme hovorili aj o tom, že ako rozvíjate rodinnú politiku, som sa tešíme, takže tešíme sa na spoluprácu a ďakujem ti pekne, že si prišiel medzi nás. Jogo ma poprosil, že si mám stať sem, že odtiaľ to ma aj lepšie vidieť, takže plním pokyny. Rovnako ako plním pokyn, slúbil som už možno pred dvomi mesiacmi, že varoval som, že akurát v tento deň začína parlament
a že mám tam zákon, ktorý musím obhajovať, ale musel som mu slúbiť, že ak to nebude presne akože v tú hodinu po tej 17, takže musím prísť, tak aspoň na chvíľu som rád, že som prišiel a teda splnil som sľub, ktorý som mu dal. Veľmi ma teší, teda pripravili mi kolegovia nejaké podklady na toto je moje dnešné vystúpenie. A sú to pekné podklady, lebo hovoria o tom, že čo všetko ste vy všetci spolu za tých 20 rokov dokázali. A myslím si, že naozaj dneska si už možno mladý človek ani nevie predstaviť, ako sa to, čo robíte za tých 20 rokov, posunulo k lepšiemu. Ale okrem poďakovania, ktoré vám samozrejme za to patrí a aj kvôli tomu som tu, aby som sa vám všetkým za to poďakoval, si myslím, že tá navodená atmosféra, taká neformálna, mi umožňuje pokračovať ďalej trochu neformálne. Prvú vec, ktorú by som chcel povedať, je, že keď som sa teda hnal o 9-5 z ministerstva, tak keď som odchádzal, tá kolega na chodbe mi povedal, že ideš cvičiť, že? Tak ma to zastavilo, že odkiaľ na to prišiel, že ja, ktorý som lenivý tvor, ktorý proste ako Winston Churchill, keď sa opýtali, že ako sa dožil 80 rokov, tak si potiahol z cigary, odpil z whisky a povedal absolutely no sport. Hej. A teraz na ňa pozrieme, ako či to mohlo napadnúť, že ja idem cvičiť. No on počul, ako sa včera bavíme o mojom programe a ja som povedal, že tam na sekretariáte, ja som povedal, no a potom idem na yoga. A on hovoril, že ja som počul, že hovoríš yoga na 17, tak som myslel, že ideš cvičiť. Takže ďakujem ti, že mi robíš takýto dobrý imidž, ale zatiaľ ma k tomu ešte nikto nenakriatol v tomto období. Druhú vec, ktorú chcem povedať je, že keď pán Skrúcaný spomínal dve veci, že tá pesnička, ktorá znela, bola 40 rokov stará, tak to bola naozaj pesnička, ktorú ja ako odhadujem 5-6 ročný chlapec som počúval v rádiu a veľmi sa mi už vtedy páčila, to znamená, že veľmi som rád, že som si ju mohol znovu vypočuť a veľmi som rád, že ste mi aj povedali, lebo som teraz začal rozmýšľať, že no moment, ale Skrúcaný bol vtedy ešte mladý, on to vtedy nespieval, kto to asi bol, ale povedali ste to. Takže som rád za túto pesničku. Som rád, že ste to povedali s tými rúškami, že teda už sme trochu v inej situácii, lebo priznám sa, naposledy sme sa videli asi pred 2 mesiacmi na jednej, alebo dokonca na dvoch takýchto akciách. Vtedy som ešte pánovi Skrúcanému mohol vyplazovať jazyk pod rúškom. Teraz si to už nemôžem dovoliť pri moderovaní. No a teraz by som chcel povedať niečo vážne, ale teda tí, čo ma poznajú, tak vedia, že to bude iba vyzerať vážne. Keď som prišiel na ministerstvo, tak najskôr som si myslel, že to najťažšie, čo je vlastne zapasiť s tou pandémiou nezamestnanosti, ktorá pandémiou samozrejme COVID-19, ale okamžite to, čo sa vyrútilo, nabehlo 70 000 ľudí, proste prišlo o prácu a to sme museli hneď od prvého dňa sa snažiť nejakým spôsobom riešiť. Okamžite potom samozrejme prišli zariadenia sociálnych služieb a CDR-ka, znovu ochrana pred pandémiou a tu by som vám chcel nesmierne poďakovať za tú, akú prácu ste vy všetci, či už v CDR-kách, alebo na SPOčkách, proste akúkoľvek odviedli, pretože to, ako sa vám podarilo ochrániť deti v CDR-kách vo všeobecnosti pred pandémiou, alebo zase opačne, napriek pandémii proste vykonávať na SPOčkách svoju prácu, keď sa mnohí iní neodvážili akože robiť svoju prácu v kontakte s inými ľuďmi, za to obrovské klobúk dolu. Naozaj, nie len, že ja si to vážim, ale to není podstatné, či ja osobne si to vážim. Podstatné je to, že vtedy ste ochránili a pomohli nesmierne veľa ľuďom a nesmierne veľa deťom a rodinám, pre ktorých to do budúcnosti bude nesmierne plus, že v tom čase bol niekto, kto bol im ochotný pomôcť, napriek tomu strachu, ktorý sme na úvod pandémie mali, lebo sme nevedeli, čo to je, čo to bude. A vy ste dokázali prekonávať ten strach a pomáhať tým deťom. Čiže najskôr som hovoril, že nezamestnan, som si myslel, že je ťažká, samozrejme, CDR-ka, zariadenia sociálnych služieb, pandémia, ale potom som pochopil, že najťažšia vec na ministerstve je naučiť sa povedať deinstitucionalizácia detských domovov. Ale skoro sa mi to podarilo.
A vy ste teda, nie len, že ste sa museli naučiť toto slovo, alebo teda najskôr ľahšie transformácia, ale museli ste to aj naozaj urobiť a naozaj robiť. A to je to, za čo už poďakoval pán Skrúcaný, za čo poďakoval Jogo a za čo by som chcel poďakovať aj ja. Keď som ako malé dieťa, alebo teda ešte mladý študent, samozrejme, že sme boli zaspievať alebo pozrieť sa do niektorého z detských domov ešte za socíku. A keď som sa teraz do viacerých bol pozrieť ako minister práce sociálnych vecí a rodiny, tak je to teda riadny rozdiel. Je to teda riadny kus cesty, ktorý od toho roku 1982, keď asi bol ten prvý koncert, čo sa odtedy podarilo urobiť aj od toho roku 2002, keď sa spustila transformácia. Mnohí sú niekedy takí skeptickí v tom, že čo sa nám vlastne od toho 89. roku podarilo, myslím teraz ako spoločnosti, ako národu, ako štátu, ktorý funguje od 1.1.93. Ale keď si dokážeme tie etapy nášho života, myslím spoločenského, rozmeniť na také drobnejšie celky a uvedomite si, že čo sa podarilo za tých 30 rokov vám, myslím od roku 1989, tak to nie, že je vidieť, to kričí do očí. Je to obrovský rozdiel a obrovský posun k lepšiemu. A za to vám chcem všetkým poďakovať a chcem vám, teším sa z mnohých zo všetkých ocenených, ktorí dnes budú, aj z toho, že mnohí z nich poznám a želám im to, či už na ministerstve práce pracujú dodnes, alebo už sú to naši bývalí kolegovia. A prajem vám čo najviac entuziazmu a toho, aby ste aj naďalej dokázali svoju prácu brať nielen ako zamestnanie, ktoré ma živí, ale aj ako niečo, do čoho dávate svoje srdce. To si na vás vážim najviac. Ďakujem vám a želám pekný večer. Áno, ministrovi, dáme už dopredu takúto publikáciu, ktorú pokrstíme až za chvíľku, takže nepokrstenú publikáciu odozdávame. Ďakujem pekne ešte. Ospravedlňujem sa, že musím bežať, ale želám vám ešte raz pekný večer a niekedy na budúce, keď sa takto stretneme, tak si potom dáme aj ten pohárik s pánom Skrúcaným a s Jogom. Tešíme sa na to. Ďakujeme ti pekne. Pozdrav, pani manželko. Tešiť. Pani poslankyňa Hatráková, poď tu nás, poď, nech sa páči. Poprosím ešte jeden potlesk ministra práce, sociálnych vecí a rodiny, pána Milana Krajniaka. Ďakujeme, že ste medzi nás prišli aj keď na chvíľku, ale veľmi si to ceníme. Dnes je naozaj ťažký deň v parlamente a vôbec som si uvedomil, keď sa nám pán minister prihovoril, že je to také zvláštne a vôbec sem nechcem ťahať politiku, ale prosto s nástupom pána ministra Krajniaka prišiel COVID a keď už sme mali pocit, že už z toho COVIDu postupne sa nejako dostávame von, tak prišla vojna za našimi hranicami, takže žijeme také veľmi ťažké obdobie, o to ťažšie je, aby sme sa nejakým spôsobom spoločne držali, aby nám pomohlo aj vedenie našej krajiny a pevne verím, že je to veľká snaha aj pána ministra Krajniaka. Rozmýšľam, že keď, aby sme to tak nejako oddelili, tak dám ešte jedného Miša do Čelomanského a potom už pôjdeme seriózne. Neviem, či viete, dámy a páni, ale v roku 1976, bolo to tuším 14. októbra, bola v Bratislavskom národnom divadle premiéra jedného muzikálu. Miško Dočolomanský tam hral hlavnú úlohu, muzikál sa volal Na skle maľované a sú z neho mnohé známe pesničky. Asi najznámejšia je Lipová liška, to možno až neskôr, keď si vypijeme, lebo to by som chcel, aby ste so mnou spievali refrén. Ale bola tam ešte jedna vec, ktorá nebola až tak, ako, ale bola podľa mňa, mám taký pocit, že veľmi známa, takže jedna spomienka na Miša Dočelomanského a na muzikál Na skle maľované a na tie roky, kedy sa začínala transformácia detských domov. Za rána, za rosy, tráva sa rosí, čakal som na teba tri dlhé noci. Ja tri noci spal sám v kosodrevine a čakal som prahol som po tej jedinej. A tri noci spal som v kosodrevine a čakal som prahol som po tej jedinej. A to moje čakanie za tebou šlo a klopkalo na teba po celú noc. Ani som nezdriemol, ani nezaspal, bo teba jedinú, teba som čakal. Bez teba aj mesiac túžbou popledne
a bez teba slniečko spolu dňa pete. A tri noci spal som v kosodretine a čakal som, prahol som po tej jedinej. To moje čakanie za tebou šlo a klopkalo na teba po celú noc. Holubienka moja, má holubička, bolí ma srdienko, páli hlavička. Holubienka moja, má holubička, holubienka moja, ratuj Janíčka. A nech moje čakanie sa sivý holub a prisadne na chvíľu ku tvojmu stolu. A nech moje čakanie, hoci až k ránu, pod dlaňou, pod malou, nájde ochranu. A nech bude pri tebe celúčku noc, bo dlho za tebou zrápené šlo. A nech bude po celú noc, bo dlho cez hory doliny šlo. A nech bude po celú noc, bo dlho cez hory doliny šlo. Ďakujem pekne. Bravo. Ďakujem. Ďakujeme krásne. Sú to také improvizované podmienky, ale povedal som si, že musíme si na toho Michala spomenúť, lebo neviem, či nebol jeden z prvých moderátorov koncertov Úsmev ako dar. A ináč predstavíme, to ešte budeme predstaviť, ale už chce toľko to, Julo Horon, zakladateľ Úsmev ako dar, zakladateľ koncertu. Julo, ukáž sa nám, veľmi pekne ťa vítame. Veľmi vzácny človek, ktorý je tu, ale bude ešte však bude ocenený, len keď už toľko o ňom hovoríme. Aby sme... Ja už tak samozrejme berem Jula, že ja som normálne zabudol predsa. Ja znamená, povedali sme sa, pozdravili všetko, ako dámy a páni, toto je človek, ktorý stal úplne na začiatku. To boli tie koncerty, ktoré boli dokonca ešte pred Istropolisom. Niekde na Záhorí to zorganizovali chalani z vtedy Československej televízie. Julo bol voliči, že? Tak. Vedel som, že to bolo nejaké Záhorí. Ale skrátka, Julo Hron, bez neho by sme tu asi dnes možno ani neboli. Julo, ďakujeme pekne. Milí priatelia, teraz prichádzame k také bodu, keď trošku si chceme tak zaspomínať, možno tak systémovo, ako to žele išlo. Jednak pre tých, čo sme zažili, si to pripomenúť. Máme k tomu, že sme dali dokopy jednu publikáciu, ktorá sa volá predsa 20 rokov transformácie. A možno pre tých mladých, ktorí to nevideli, nezažili, si pripomenúť, kam sme sa dostali. Ja niekedy tak frflame, že čo tam nie sme, prečo ešte tam nie sme. A skutočne toto je téma, ktorá je... Toto je teda tá téma dnešného referátu 20 rokov transformácie. Od 82. vetra, tak už sme to hovorili o tom dobe, dá sa trošku chváliť, že máme 40. výročie, ťaháme jeden smer. Hej. Čo je podstatné, keď zoberieme historicky naozaj to, čo sa znovu vraciame, to je Matejček, bol veľký génius transformácie, ktorý český psychológ už dávno povedal, že ľudstvo prežilo vďaka sťahom v širokých rodinách. To je niečo, k čomu sa znovu vraciame. Zaujímavé, že neobjavujeme nič nové, vraciame sa k tomu, čo bolo. Celé to transformácie, celá toto tematika je súčasťou jednej obrovskej globálnej krízy sirôt žijúcich rodičov. To je celosvetový problém, ktorý celosvetovo beží. Pandémia rozpadu pre rodiny priniesla. Vždy boli siroty v histórii. Dneska sú to siroty žijúcich rodičov. Nech počet UNICEF už ani hovorí, že sám nevie, koľko ich celkovo je. Detské domovy komunistické, teda my sme ich mali možno naštudovať, naštiť, trošku o tom poviem. Toto je vstup do reálneho jedného detského domova, ktorý bol reálne jedna škole. S tým, že toto boli... Prvý na to upozornil ten systém, pán, toto je pán z Albánska, sa volá Salih Bulati. On sám vyrástol v detskom domove ešte za Envera Hodžu. Sám hovorí, že na izbe ich bolo 120, a teda internátna škola, ktorá ako sa detské domovy v zahraničí nazývali, teda v bývalom Slovenskom zväze, že ich mali 650 bol v jednom detskom domove. Hej. Toto, skutočne túto vec som si nevymyslel, to je povedal jeden staročký psychológ pri návšteve Moskvy, kde sme navštevovali tieto zariadenia, že skutočne voľakedy bola úloha detských domov vychovať, izolovať deti od zlých rodičov. Tá predstavovala, že tie rodičia sú zlí, ideologicky závadní a vychovať si dobrých komunistov. Hej, tam mnohí pohlavári, KGB a tak ďalej na starosti detské domovy a tam bola tá situácia taká veľmi prepletená. Toto je škola Perečín, možno poznáte, teda je to zariadenie, sú naozaj zlatí ľudia. Všade boli, že sme stretli, boli veľmi srdečne zlatí ľudia, ale toto zariadenie malo 350 detí. Hej. Nebolo zďaleka najväčšie. Jedno z najväčších zariadení
deti roztrhané, súrodenci a v systéme, ktorý tedy fungoval, ako fungoval. Toto je najstaršia fotografia, ktorú máme zo 63. roku. Deti z internátnej školy, všimnite ešte aj teda frizúry, mašle a tak ďalej, tak ďalej. Tí ťažké doba, ktoré boli, hej. Toto len si zaspomíname na trošku na cvičenia brannej výchovy, keď sme chodili všetci spolu takto, hej. Toto je dojčenský detský domov. Hej, to je tiež z niektoré krajiny Sovietskeho zväzu, hej, kde vidíte, takáto zlatá teta mala na starosti 15-20 detí, kde samozrejme mohla sa starať o ich fyzické prežitie, ale individuálne citovú výchovu tam nebola samozrejme reálna. Toto je také dve chodby sú vedľa seba. Intimná chodba jednej internátnej školy, sme ho merali, mala 111 metrov. To bola chodba, ktorá bola pre, myslím, že tu máme ukazovatko, toto bola chodba bebežné deti, toto bola pre návštevy, takže to bolo vždy trošku tak rozdelené. Toto je tiež z internátnych domov, už dneska trošku novších fotky, si to pamätáte, večera, hej, všetci spolu večeri, teda vidíte homogénne skupiny chlapcov, dievčat, potom sa napili každý a išlo sa na izbu a kuchyňa sa zamkla. To všetci viete, si pamätáte, deti si vyhadzovali potravy, alebo si starší museli mladší brať starším a tak ďalej, tak ďalej. Reálne to dieťa večer už nemalo prístup k kuchyni, to čo dneska máme výmoženosť, dieťa môže kedykoľvek prísť, keď je hladné si zobrať, to je vec, ktorú mnohí decka nezažili. Hej, to je. Toto bola Kišiňov, to najväčšia škola, čo som navštívil v Moldavsku, 550 detí. S príbehami detí, tento chlapec napríklad v takých zložitých podmienkach, čo nám boli 2 roky, sa pes o ňu staral. Hej. Žena odišla, teda mama odišla prostituovať, potom odišla jeho sestra prostituovať a po chlapca, keďže to bolo v alkoholické rodine, sa postaral 2 roky, pes vďaka psovi to dieťa prežilo. Toto je rumunský detský domov, naozaj jedna z najsmutnejších fotiek, ktoré poznám. Krásne tam to pomenovali a tu na naozaj taká škola toho, čo sa stalo. Všetky psychické ochorenia dospelých majú niekde koreň v detstve. To je taká smutná škola ukazovania toho, čo je. Dobrá stránka je, a to zase v rumunské dome ukázali, že veci sa dajú napraviť. To, čo sa zistilo, Angličania študovali deti z rumunských detských domov, zistili, že naozaj, že po dobrej starostlivosti, láskyplných vzťahoch tie veci sú napraviteľné. To je tá dobrá správa pre všetkých, čo zažili. A ťažké detstvo, samozrejme ocenenie obrovské vašej práce. Presúďme sa na Slovensku, 52. zákon o sociálnej právnej ochrane, ak je potrebné dieťa zveriť do starostlivosti, nahradzať starostlivosť rodičov, bude umiestnené zásadne do starostlivosti kolektívnej. Hej, to bolo v 53. bola zlušená pestúnstvo. Toto je kolektívne zariadenia, 48 až 99 kolektívne internát zariadenia. Nevodný systém, nevodné budovy, toto je detský domov v Trnave, krásna historická budova, mi hovoril je chlapec, keď si v noci chcel prejsť na záchod na druhú stranu chodby, že sa pocikal, ak mal po tej kláštornej chodbe v noci sám ísť. Hej. Toto je detský domov Holič, legendárne 1203, to ste vždy poznali, volá kedy akciu detských domov, že pred domovom pred akciou spárkovalo minimum 20 takýchto 1203, preto som ho dal to detský domov, kde začínali kolegovia šoféri, kde vlastne bol základ, úsmev ako dar vznikol. Žitavce, Kaštieli, nevodný systém, nevodné budovy, Cerovo, toto bolo v budove školy, ako to už dneska nikto neverí, ale tam skutočne bol systém. Vždycky tam bolo veľmi veľa zlatých ľudí, ale niektoré nezmyselné veci, ako tá napríklad povinia, to prepáčte, naozaj tak bolo, dneska museli ísť povinne na záchod po obede, dievčatá mali 3 šulky papiela, chlapci 2, a kým teda sedeli, až kým nevysedeli, no tak ako to reálne, to mi hovorili decka, to si nevymýšľam, hej, znamená. Toto je Hriňová, 1159, to mám pána riaditeľa fotku, reálne táto pani mala na starosti 29 synov, mamky, pleno, 29 detí mala na starosti. Jeden dospelý, 12 až 20 detí, zlatí dospelí, šikovní ľudia, 12 až 20 detí. Hej. Kolektívna výchova, vidíte všetko, bojo, pozornosť a tak ďalej, veľké kolektívy, ktoré deti stále sprevádzali. Kolektívna výchova, strašne zlatá pani vychovateľka, tiež teda samozrejme v veľkých kolektívoch. Kolektívna výchova, to už je spálne pre menšie deti, hej. Čakanie v rade pred okienkom, to je ďalšia charakteristika internátnej. Všetko som dostal hotové, vyželené, občiansky, prácu, brigádu, všetko, brigáde neboli. Všetko som dostal už v okienku. Hej, tie reálne veci boli naozaj reálne, aké boli. Čakanie v rade pred okienkom, velikánske budovy, velikánske priestory. Opakujem, že tam boli dobrí, zlatí ľudia, len ten systém bol protidetský nastavený. Hej, to je. Minimum veci na vlastno, všetko inventárne číslo, viete, deti mali všade vyšité. Reálne mi hovorili naozaj decka, že to sa skutočne stalo v istom domove, boli skúšať spodné prádlo, takže sa postavili pred predajňu a tam si skúšali všetci na seba, akože tieto čísla vyšívali sa DKP a tak ďalej, tak ďalej. 2/3 prevádzkoví zamestnanci, 1/3 pedagogickí zamestnanci. To sú reálne čísla. V jednom detskom domove sme našli celoročného odpratávača snehu zamestnaného. Nevieme, čo robil v lete, ale si brúsil nástroje. Rozdelenie súrodencov a naozaj množstvo násilia bolo v týchto starých inštitúciách. Opäť zopakujem, napriek starostlivosti mnohým zlatým ľuďom, že tam bolo aj veľa násilia, aj bohužiaľ smutná, ako mi hovorila jedna dievčina. Išla som po moste, stretla som dievčinu, čo sa na mňa podobala. Zistili sme čo, že sme sestry.
tých rozdelených súrodencov. To je téma, ktorá je väčšina aktuálna. Aj. Toto je reálny obrazok 96. do neverí. V 96. ešte rovnošaty boli v niektorých domovoch. To je skutočný obrazok z istej internátnej školy. Rovnošaty. Hej. Striedanie zariadení sme to rátali priemerne 3,98 zariadenia. Môj kamarát Mišo prežil 10 zariadení. Hej. Mám rekord, mám tuším 13 zariadení, čo prešlo. Deti, ktorých väzby samozrejme porostrhané, hej. Antivzťahový systém do 18 rokov, to rátal jeden kolega, 12 až 18 kmeňových vychovateľov, 141 inštrukcií, príkazov denne, 90% zamestnancov malo určite nepriateľský postoj voči rodičom, ktorý bol súčasťou celejšej ideológie. Sociálna izolácia z toho plynúca, ktorá znamenala, že vždy bola dedina, menšia dedina za dedinou, detský domov a tak ďalej a tak ďalej. Hej. 18 rokov povinný odchod, viete, že v Reckove v tom čase bolo 1 euro, mali stredoškoláci, tuším 18 korún slovenských, mali, boli základná škola a tak ďalej a tak ďalej. 80% mladých dospel malo problém zaradiť sa. To je reálna štatistika. Ten príbeh som si nevymyslel, to mi skutočne hovoril vychovateľ 18-ročného chlapca poslal chleba kúpiť, on sa vrátil, chleba nemajú, pán vychovač, nemali dneska chleba, tak sa nahnevali, či nesmiem kúpiť chleba a povedal, pán vychovač, to není chleba, chleba len také odkrojené. Hej, to ako není, to je, ilustruje, orient zdôrazňuje, že to neboli veci, ktoré boli stále, mnohé detské sa uchytili všetko, len naozaj ten systém bol takýto komplikovaný. Hej. Keď 18 rokov dostávate odkrojený chleba, si neuvedomíte, že bochlých neba vyzerá trošku ináč. Toto boli dojčáky, samozrejme najsmutnejšie obrázky boli dojčáko, toto, ktorá mama by si dala meno svojho dieťaťa, hej, toto sú tie od 0 do 3 rokov zdravotnícke zariadenia, v Rusku to ešte bolo tak, v Bývalom Sovietskom zväze od 0 do 1, od 1 do 3, hej, jedno dospelí 15 až 20 detí, hej, to znamená jedna pani, to strašne zlatá žena, ju osobne poznám, hej, ale mala na starosti 15 detí, hej. To je realita. To mi hovorí riaditeľ staročkého detského domova, staročký riaditeľ z jedného dojčiaku, že naozaj reálne to bolo, že bola cigánska politika vtedy taká, teda vtedy sa to bolo cigánska, že deti brali po narodení do dojčiaku na to, že ich vyčistia, umýjú a tak ďalej, tak ďalej. A potom ich chceli vrácať naspäť, tam sa rozbili, niekde stiajú. Tie deti sa už nevracali naspäť. Na to reálne bolo. V 50. rokoch chodili sociálni pracovníci, teda to ešte neboli sociálni pracovníci vtedy, brali deti do dojčákov na výchovu. Hej, toto mi existuje veľa videí tak ďalej a tak ďalej. V tom roku presun do veľkého detského doma, nezabudnem, to bol naozaj dramatický presun. Zdravotnícke zariadenie, deti museli dať dole šaty, lebo teda bolo to presun do zariadenia. Hej, tam na to deti samozrejme plakali veľmi, tam ich vítali teda tie zdravotné sestry, dávali vychovateľkám, ktoré boli zlaté, len to detsko nepoznalo. Mi hovorila jedna riaditeľka, že do 8 rokov jedna dievčina hovorila, že moja mama je sanitka. Lebo v 3 rokoch prenášala sanitka, to bol pre mňa tak traumatický zážitok, keď došlo do veľkého detského domova, že ona hovorila, že moja mama je sanitka. Samozrejme, najsložitejší systém bol osobitný škola internátny, ktorý na Slovensku nebolo veľa našťastie, ak to v tom bývalom sovietskom zväze boli všetky zariadenia veľčie. Ale bolo tam deti, ktoré boli ešte viac súrodenci roztrhané, ešte viac tam bolo komplikované. Deti žili celý život na jednom dvore. Nejdem, všetko mali, v podstate papučová kultúra, papučia, všetko prešli a tak ďalej, a tak ďalej. Oši Radková, to je bývalý kultúrny dom, to je unikát, že bola materská škola internáta, hovorím, potom bola prvostupňová škola, druhostupňová, až potom išli do učilišťa. Tie deti 4-5 zariadení prešli. Hej, toto je kultúrny dom, dokde tam boli vnútri, normálne si vošli donútra, veľká kinosála, hore boli izby a tak ďalej. Úplne nevhodné. Opäť zlatí ľudia pracujú, ktorí chceli tým deťom pomôcť, ale systém veľmi, veľmi komplikovaný. Toto je Kráľova Lehota. Dneska žiadny pedagóg si netrúfne povedať, že či v materskej škole dieťa potrebuje im to odbytnú školu, nepotrebuje. Vtedy to radovo išlo. Hej. A boli prípad naozaj, keď súrodenci porozdeľované deti a tak ďalej, ktoré museli ísť do materských škôl. Hej. Krpelány to bola jedna taký naozaj najkomplikovanejších škôl. Tam naozaj reálne bolo, že deti mali povinné o 3, o 5 boli toalety a tak ďalej. Sme tam došli, tam bolo 18 stupňov v zime, lebo proste sa moc nekúrilo a tak ďalej. Čiže to boli komplikované pomery. To len krásne vidno, že takýto súbor mnohým tým deťom tak pomohol práve pri identite, že mnohí sa chytili veľmi pekne v živote. A vďaka tomuto súboru, ktorý vtedy fungoval, samozrejme, toto bol systém polepšovní. Na toto boli častokrát situácie, keď to sú moje dve kamarátky, obidve mi dovolili ukázať ten obrázok. Mama aj babka bola v detskom domove. Nie je to generačné posuny a tak ďalej, tak ďalej. To sú také pikošky z kroniky jedného detského domova. Návšteva Slovenského národného divadla, veľmi významná udalosť. Druhá významná udalosť, pozeranie televízie 5. skupinou, bodaj by to tak znovu bolo, keď pozeranie televízie bude udalosť hodná zápisu do kroniky. Hej, toto je, prišiel Dedo Mráz, to sme raz robili Mikuláša a jedna pani vychovateľka povedala, detičky, to není Mikuláš, to je súdruh obdarovateľ, takže to boli. A samozrejme Vianoce, ktoré boli také vždycky komplikovanejšie, smutnejšie, pretože tam už ukázali tú obrovskú veľkosť toho celého a tak ďalej, a tak ďalej. My domáci mali 3 zamestnanci, jedno boli 5 patrónov, druhé boli zamestnanci a potom tretie boli tie naše. No čiže prišiel rok 76, toto je brigáda socialistickej práce Mirka Nešpora, toto je Julohron.
tu je ešte mladý. A toto, čo sa naozaj je veľmi zaujímavé, že iniciovali bývalý domovák Tono Valentín. Jak som ho spomínal, to je úsmev na jeho iniciácii a na takom prvotnom nadšení stál bývalý domovák. Na to sme hrdí a z toho naozaj veľmi často vychádzame. To boli tie koncerty predchodcovia NKR, predroletári všetkých krajín. Spojte sa, prvý benefičný koncert a tak ďalej. No a vtedy prišli poznatky o vzťahovej väzbe a začal sa systém meniť. Takže pár vetami o tom, ak sa to celé menilo. To je profesor Matejček známy výrokom. Jeho film Deti bez lásky, Pražská štúdia nechcené deti boli doslova revolučné v tejto oblasti. Mnoho detí potrebuje veci, ale najviac zo všetko istotu vzťahy v ľuďoch. V roku 89 až 99 prišli také zmeny, tam toto bola nežná revolúcia, jediný koncert, ktorý tam bol, tu vidíme aj pána námestníka na koncerte. Tuto je, tu dá. Toto bolo, v 91. sa prijala deklarácie práv dieťaťa, ktoré malo významný posun samozrejme. Prvá komisia na reformu náhradnej starostlivosti, tu na pán Mikloško starší, teda ešte ju viedol v Prahe na federálnej vláde. Potom boli, systémové zmeny bol presun detských domovov, pretože klasický socialistický systém boli 4 ministerstva, ktoré riadili detské domovy. Sa to posunulo pod sociálne veci, ktoré naozaj boli významný posun a prijatie zákona 95 o sociálnej pomoci. Toto bola významná udalosť, teda sa podarilo prvú rodinnú bunku skutočne otvoriť vo Veľkom Mederi, hej, kde my sme dostali takú budovu, ktorú sme teda za spolupráce detského domova Juraj Krašteníš, teda vzácny človek, ktorý teda až zdraví na toto doplatil celé. Rodinné typy výchovy pri detskom dome Veľkom Mederi, hej, v 97. sme si dovolili teda takto prvú bunku otvoriť po mestečku Zlatovec ako taký prvý signál. Hej. To je naša prvý, teda vôbec na Slovensku, prvá profirodička, naša kolegyňa bývala Darina Moravková. Toto boli tie prvotné také tie, čo rozvíjali detskú osobnosť. Šport, anielský program, ktorý sme už hovorili, kde sme sa snažili deti posúvať po tej stránke. Sťahovej, príprava mladých do života, SOS program, hej. Prvé kampane, ktoré sme sa snažili upozorniť verejnosť na to, že sú detské domovy, ako sa dajú tým deťom pomôcť. Hej. Pipidla Pančucha, založili sme spoločnosť Pipidle Pančuchy, toto je pán farár Marek Vadrna, ešte keď bol chudý, ktorý dneska teda je z neho kňaz domovák, niekedy spieval krásne. Myslím, že toto bolo snaha podporiť osobnosť detí. Hej. Domováci domovákom, ktorí sme dneska hovorili, naozaj sa silnili, toto je Radoslav Dráb, ktorý ho celé teda inicioval. Hej, Akadémie Pipidle Pančuchy a tak ďalej vznikalo. Takto vznikol, toto je príbeh dvojčiek, ktoré sa stretli po 7 rokoch po odlúčení. Boli odlúčené trojročné, pretože vraždy sa moc bili. Po troch rokoch, teda posledný sa stretli, odtedy sa chytili za ruky a čo chcem povedať, že odtedy sa už nepustili, viem, že dneska spolu sedia v base, to je teda nenajlepšia správa, ale stále sú spolu, to je dobrá správa teda. A toto je Lubo Roman, ktorý nám krestil túto iniciatívu Úsmev svätého Mikuláša. Hej. Toto bolo vo 98. tu na vidíte pána Kováča, ktorý v tom čase ešte pôsobil na mini úsmeve ako dar, kde sa teda robila prvá štúdia cesta, kde sme naozaj študovali podrobne tieto systémy. A v 99. sme zistili, v 99. napriek tomu všetkému ešte žilo 95% detí v internátnom type detského domova. Vtedy vznikla teda taká tá prvá myšlienka na koncerte Úsmev ako dar v roku 2000, teda moja maličkosť a Julo Hron, sme prvý raz ohlásili, že chceme pomôcť pri tento systému o zmenách. Prvý raz tamto bolo ohlásené. Následne vznikla vlastne táto filozofia, ktorá bola, už sme dneska o nej veľa hovorili, vlastná rodina, potom príbuzný a tak ďalej, a tak ďalej. Postavil sa základ tohto transformácie. Dneska nám chýba pani Braníková, ktorá bola taký, nás môžeme už nazvať, že ideolog tejto transformácie, práve ona postala tých všetky tie piliere, ktoré dneska pán Michalides spomínal, výchova a tak ďalej, individuálny prístup a tak ďalej. A základ bol to, že sa povedal, detské domovy budú prestupná stanica. Nebude to riešiť na furt od 0 do 18, ale prestupná stanica. Hej. Vytvorila sa koncepčná skupina, ktorú viedol Julo Hron, 10 odborných skupín a tak ďalej, ktoré fungovali, kto už detaily nechcem, takto sa vytvoril celý tento koncept detského domova. Kto by chcel všetko toto si prečítať, je na našej www stránke, si môže stiahnuť túto publikáciu. Už teraz tam je, môže teraz vlastne si ju stiahnuť celú. Toto bola tá naša prvá konferencia, na prvom predchodca 2001. Prvá konferencia Mosty sociálno-právnej ochrane, kde teda ešte nebojí minister Kukan, prišiel a naozaj povedal, že toto je súčasťou prijímania Slovenska do Európskej únie a vtedy sa rozbehol naozaj nadšenie. To chcem zdôrazniť, my sme išli 5 rokov bez zákona. Zákon bol naozaj, podmienky boli, ale
išli sme bez zákona o sociálno-právnej ochrane v nadšení, ktoré vniklo. Jedna obrovská koalícia, tu sme si dali priority, ako to celé robiť, to už nechcem ísť opäť do detailov, ale chcem len to konštatovať, že sa podarilo. Rozdelili sme to na etapy celé, hej, spolupráci celé. Toto je prvé peniaze, pán poslanec Brodská vyloboval prvé peniaze na prvé rekonštrukcie. Hej. To bol prvý detský domov vzácna pani Soboňová, ktorá tu dneska nemohla prísť zdravotných dôvodov. Prvá mala transformovaný kompletný detský domov. Tá sa chodili učiť, sme sa tam chodili a tak ďalej. Takto sme hodnotili jednotlivé detské domovy, v akých oblastiach sa posunuli, neposunuli a tak ďalej. No a vzniklo, to chcem zdôrazniť, unikátne partnerstvo. Štát, najprv to bolo krajské úrady, potom úrady práce, samosprávy. Hej. Naozaj vzniklo, nikoho to nie je, nikto nemôže povedať, že to je jeho zásluha. To je zásluha veľkej, obrovskej spolupráce a mnohých samozrejme tých, čo budú dneska oceňovaní. A takto naozaj sme celé to, čo sa to rozbehlo. To sú také priority, ten detský domov Šarišské Michalán, deti sa tešia z toho, jak prvý raz varia svoje jedlo. Hej. Rozbehlo sa veľké vzdelávanie, o tom sme už hovorili, veľký systém vzdelávania, ktorý naozaj sa rozbehol do veľkých takých systémových vzdelávačiek. Toto je ten legendárny obraz, toto je, kde je Štefan, toto je v roku 2014, od roku 2014 kampani sme urobili, kde teda naozaj toto bol základ domov pre úsmev. To bola prvá taká osvetová kampaň, kde sme chceli vysvetliť ľuďom, o čo nám všetkým ide. Hej, toto boli prvé časopisy Domov pre úsmev, Úsmevák a tak ďalej. V 2001. sme dostali veľkú čest, osobne pozdravil, teda nás Úsmev ako dar, pozdravil svätý otec Ján Pavol II., ktorý nás teda tako zažila do ďalšej práce. To boli prvé ceny, čo sme dávali. Cena Milana Rufusa, tu na pán Chudík odozdáva manželom odozdávnom Ondášovcom túto cenu Milana Rufusa, ktorá vtedy sa ešte volá cena detského úsmevu. To bolo prvé oceňovanie potom týchto, na ktoré sa postupne pridávalo, či už to tu bolo ocenie s detskom a do rodiny. Potom vzniklo v 2013. ocenie práve tým pešiakom, zamestnancom, ktorí boli v teréne. Snažili sa vždy poukázať na ľudí, ktorí idú dopredu a ktorí sú príkladom pre ostatní. Hej. Pride bol práve, o nej sme tiež dobre trošku už hovorili, program, ktorý pomáhal prestaviť výchovu z kolektívnej na individuálnu. Za pár rokov sa 3845 ľudí preškolo týmto Prideom. Naozaj to chceme poďakovať na ďalku tým, ktorí to celé pomali zavádzať. Že to bol Pride, ktorý učil pocity detí, potreby detí, ako ich individuálne naplňať. Hej. Podpora náhradnej starostlivosti sa tiež rozbiehala, aj keď sa ukázalo, že tá cesta je výborná, je mne obmedzená, preto sa viacej teda energie dneska dáva príbuzným. V 2003. vzniklo prvé domovské vzdelávacie centrum Dunajskej Lužnej, s tým, že odtedy teda sa pomohlo množstvo mladým, odtedy sa začala budovať sieť, o ktorej sme tiež hovorili, týchto zariadení, sociálny bytov a tak ďalej, a tak ďalej. V 2003. vzniklo fórum riaditeľov, hej, trošku teda spoločnou iniciatívou. Na takejto konferencii, tu na je to písané, na konferencii 26. novembra 2003 bol odhlasované vami vznik fóra riaditeľov, ktorý je dneska naozaj významný partner a naozaj ešte tu máme pána riaditeľa, ktorý má dneska príhovor k nám všetkým nám. V 2003. boli prvý raz sudcovia sa začali stretávať, špecializácia súdnictva. Hej, tam na 2011. to vyvrchol začiatok rodiny sudcov na Slovensku. Je tu medzi nami Robo Dobrovodský, desi, ktorý teda celá za ministerstvo spravodlivosti to celé pomáha organizovať. Tam ťa pozdravujeme, auto novely zákona o rodine. No a samozrejme, v 2003. bol kľúčové začať zjednotenie problematiku ústavných detí. Dať dokopy, hej, to znamená zjednotiť to. Toto je kolega, ktorý nám ukázal, že treba ísť iným smerom, to je prvý vysokoškolák, Roman Baláš, prvý vysokoškolák, ktorý ukončil vysokú školu z osobitnej školy internátne. Tam sme pochopili, že treba to naozaj trošku ináč ten systém nastaviť. Opäť nie útok na ľudí, ale systém treba ináč nastaviť. Takto sa vytvorili všetky tie plány, ktoré sa robili. Toto sú oceňovanie za ukončenie transformácie, ktoré dneska budeme spomenať. Hej, pani Kostanecová, pán, jak sa volá? Chudý. Tuto v 2005. naozaj začala tá legislatívna zatva, postali sme sa na nohy legislatíve, zákon o rodine, zákon o sociálno-právnom ochrane, odtedy začala systémové zmeny. Tie systémové zmeny sa viacej pokračovali, práca s vlastnou rodinou, práca s rodičmi, tu sa takéto schémy robili, ako práca s vlastnými rodinami, tu sú naozaj prekopnička pani Lendelová, je tu medzi nami k tejto tematike. Konkrétna pomoc rodina, biologickým a tak ďalej, a tak ďalej. V 2006. sa pridali stretnutie rodiny krov, kde sme zistili v zahraničí, akým spôsobom robia tradičnými spôsobmi. Hej, z Nového Zelandu to prišlo, kde naozaj sa ukázalo, že toto je spôsob tradičný a mimoriadne efektívny. V 2006. začala naša spolupráca na Ukrajine, kde sme pomohli otvoriť prvý detský domov takého rodinného typu v Serednom. Odtedy beží naozaj taká veľmi úspešná spolupráca. V 2006. vznikla aj katedra prenatálnej medicíny, kde sme začali hlboko vedecky sa o toto zaujímať. Čo je tá koreň problémov, rané detstvo a tak ďalej, tak ďalej, pod vedením profesora Freiberga. Výskumy ohrozená rodina, tie začali v 2006., 2007., 2010. periodické výskumy, kde sme sa snažili vedecky poukázať na tom, ten najznámejší fakt bol, že až polovica detí sa môže vrátiť
ak budeme s tým rodinami pracovať. Čiže to bol naozaj základ novej reformy, ktorú už potom naozaj bolo iniciované. Toto bola tiež tabuľka, ktorá nám pomáhala pani Klasová robiť náklady, koľko čo stojí, koľko stojí, keď dieťa je v rodine, koľko stojí tak ďalej. Sme videli pre 5 súrodencov od 2695 eur až po pobyt v 2016 až po 68 000 eur. To boli naozaj dôležité argumenty, samozrejme pre našich finančníkov. Výskum vzťahové väzby sme robili významne, tiež ukázalo, že práve že detím chýba bezpečí a treba ďalej pokračovať v tom, čo robíme. V 2011 sme sa začali venovať sociálnemu bývaniu, kde sa prvý sociálne dno Viasové. Hej, sociálne bývanie, dneska máme 47 bytových jednotiek tohto celého. Na 2015 bol vzniklo teda naozaj zásadné zmeny v zmysle novely, ktorú teda inicioval pán Dobrovodský, ktorý tam sedí vzadu, ktorý teda pracoval na ministerstve spravodlivosti vtedy. No a vznikla teda novela k 2018, ktorá už začala úplným smerom ťať smerom k rodine, za to tri veľké uznanie, ten centra pre deti rodiny, ktoré signalizujú, že naozaj sťahové uzdravenie deti a ich rodiny je to najdôležitejšie. Čiže len tak zhrnem na záver o pomoci deťom. My sa spolu posunuli k pomoci rodine, hej, o internátnych inštitúcií cez rodinné detské domovy k centrám pre deti a rodiny. Toto je to najdôležitejšie, pretože tá najlepšia pomoc dieťaťu je pomoc jeho rodine. A heslom transformácie bol čmeliak. Viete, prečo čmeliak? To už všetci poznáte. Čmeliak podľa všetkých vedeckých výpočtov by nemal lietať, lebo je príliš ťažký, má malé krídla, veľké telo, ale on o tom nevie, tak si veselo lietať ďalej. Takže toto bolo naozaj heslo spolupráce. Je naozaj nikto z nás nemôže povedať, že to je jeho zásluha. Všetci, čo sme tu, všetci teda tí na tom participovali, každý pridal ruku dielu a podarilo sa niečo unikátne, pretože naplňalo sa to motto, ktoré povedal pán profesor Fedor Freiberg, ktorého sme chceli mať medzi nami, nedávno zomrel, mala prísť jeho manželka, ale teda tiež zo zdravotných domov nemôže prísť, takže povedal krásnu vetu, ako sa svet chová k dieťaťu, tak sa dieťa bude chovať ku svetu. Ďakujem pekne za pozornosť a pokračujeme teda ďalej v programe. Poďakovanie vám všetkým. Krstý, jasné, tak práve pozerám, že či náhodou nebudeš pokračovať. Nechcel som ti do toho veľmi skákať. Aj keď si mi pripomenul hlavne tými detskými domovami z tých 50. rokov, presne také niečo som zažil na základnej vojenskej službe. Páni tu mi to možno budú dať, vedieť potvrdiť, že ja keď som išiel na základnú vojenskú službu, hoci som teda išiel do vojenského umeleckého súboru, ale prvý sme behli na izbu ešte s Marianom Grexom a tak, a tak sme si obsadili, že ako absolventi vysokej školy sme boli iba rok, ostatní boli 2 roky, tak sme si prvý obsadili jedinú miestnosť vo VUSE, to je tam pod Alžbetkou, ktorá mala že len 4 postele. Že budeme 4 na izbe, že to je super. Až potom, keď sme si tú izbu tak nejako privlastnili a udomácnili sa, tak sme zistili, že to je izba prechodná, cez ktorú prechádza ďalších 50 vojakov, ktorí bývajú vo vedľajšej izbe. Ktorí sme mali každý vecko, večera, raňajky, furt chodili 50 ľudí. Ale treba povedať, že Marian Grexa, on je taký dosť despota, on tých chlapcov naučil, nie že chodiť, levitovať. My sme ležali, my sme nevedeli, že niekto prešiel cez izbu normálne, ale tak ako toto bola hra. Jediná vec pozitívna na tej vojenskej službe boli hlášky našich veliteľov, poviem dve kratučké. Jedna napríklad, keď nám veliteľ povedal, súdruhovia, v súčasnosti už v Sovietskom zväze existujú také strategické obranné zbrane, ktoré nepriateľskú raketu vystrelujú na naše územie, dokážu v lufte otočiť o 360 stupňov. Som vedel, že bude dobre. A druhá bola, a to mi tak trošku smutne súvisí s týmito dňami, ktoré teraz zažívame, keď povedal, že súdruhovia, v súčasnosti je socializmus na jednej šestine sveta. Mal pocit, sovietský zväz. Ale vývoj sa nezastaví. Príde čas, keď bude aj na jednej sedmine, osmine, devatine, aj desatine. Chvala Bohu, mal pravdu. Poďme na ten krst. Takže ideme, to niekde hovoril sa, prečo sa pýtal veľký, prečo sa tanky natierajú na zeleno? A povedal len taký študovaný, že prosím hlavne, prosím, aby nekorodovali. Alebo že áno, v podstate máte pravdu, ale hlavne, aby nehrdzaveli. Takže toto, my chceme tešto, túto publikáciu, zatiaľ len pár kusov knižne, bude ich viacej, chceme vám ju teda naozaj dať do pozornosti na našej web stránke a takto len symbolicky ju trošku obliať, aby sme mohli povedať, že teda je uvedená do života. Takže keď mám ja tu čestu pokrstiť? Áno, áno, ty budeš krstný otec. Tak, a viete, teraz si ma zaskočil, lebo ja som si nepripravil žiadnu hlbokú myšlienku. Tak poviem len, že tá prezentácia, ktorú si pred chvíľočkou tu mal, aj mňa ako laikovi dala jasný pocit toho, že sa spravil veľký kus práce a že ten prístup k tým deckám, ktoré majú
tú smolu a potom možno niekedy aj to šťastie, že vyrastajú v detskom domove, je teraz už tak úžasný, že mám pocit, že to všetko absolútne stálo za to. A samozrejme by bolo ideálne, keby žiadne dieťa nevyrastalo v detskom domove. Ale keď už tam je, tak aby bolo v detskom domove rodinného typu, aby sa čo najskôr vrátilo do svojej rodiny, alebo aby si založilo šťastnú rodinu, o ktorej bude mu jasné už dopredu, že nechce, aby žiadne z jeho detí museli začínať tak ako on. Takže pekne si to povedal, ďakujem. Pripíjam na zdravie všetkých vás, ktorí sa staráte o naše ratolesti, a pripíjam na zdravie všetkých tých detí, ktoré vychovávate. A nepripíjam, ale poliejem to trošku s vínkom. A keďže víno je Boží dar, tak trošku aj odpijem. Ale len symbolicky, samozrejme. A teda, aby tá publikácia našla si svojich ľudí, ktorých osloví, ktorým trošku odomkne srdcia, pretože mám taký pocit, že po tom covide na Slovensku hlavne, čo potrebujeme, je odomknúť srdcia. Lebo sme sa tak nejako všetci zaciklili do seba, je tu hrozne veľa nenávisti. Aby takáto publikácia prinášala len lásku, priateľstvo a všetky pozitívne veci. Tak ešte raz to. Ďakujem pekne. Tak. Tak predtým, než pôjdeme oceňovať, by sme to mohli zase oddeliť nejakou jednou pesničkou. Ja som to tak počúval celú tú prezentáciu, na mňa to chytilo za srdce a uvedomil som si, že tie decká sú úžasné a niekedy majú aj nesmierny zmysel pre humor. Neviem, či som vám to niekedy hovoril, keď mal môj syn asi 3 roky asi, to už vedel rozprávať, 3 roky. Boli sme na dovolenke v Chorvátsku a vtedy tam ešte nebolo také zabezpečenie ako teraz, že máte všade na pláži, už máte vecká, reštaurácia a tak. Vtedy proste si prišli na pláž a tam nebolo nič, iba more a kúsok ďalej píniový lesík. Hej, a teraz Lukáš, len sme prišli k moru a on už nesa chce cíkať. A teraz viete, teraz ideme 500 metrov pešo do toho píneového lesíka, tak sme povedali, Luky, počúvaj, sa ti chce cíkať. Choď sa vycíkať do mora, to si nikto nevšimne. No len on, pravda, nás počul a vyslovene doslova nás, akože by som povedal, splnil naše želanie, vošiel do mora po členky, stiahol si plavky a vycíkal sa na hladinu. Pred vydesenými zrakmi nemeckých turistov, ktorý to bol veľmi zaujímavé. Ale tak sú mnohé vtipné situácie, niektoré dokonca aj do vtipov vyplynuli. Neviem, či ste počuli taký ten milý vtipik, ako mamička varila večeru a dcerka furt dokonca nepobehuje. Môj, mamina, čo bude na večeru? Mamina, čo bude? A keď si tisícikrát sa pýta, mamina, čo bude na večeru, tak mamina už nevydržala s nervami a povedala, hovno s kečupom. A mala, že fuj, kečup. Decka s nami vždy dokážu vybabrať. Podobne ako tá vnučka so starou mamou, čo boli spolu v kuchyni. A vnučka, to sú tie generačné niekedy rozdiely, a vnučka hovorí starej mame, že babi, urobíme si selfie. A babička hovorí, také blbosti nech ti varí mama. Abo chlapec, ktorý sa doma sťažoval pred otcom pri večeri, hovorí, oci, mama povedala, že keď si dám jednu tetovačku, takže sa mám pratať z domu. A otco hovorí, no, keby bola taká možnosť, ja by som zdal jednu tetovačku. Rôzne vtipné situácie, ale viem, že pri tejto práci je niekedy o ten úsmev núdza, tak aby ste mali dôvodov na úsmev, čím ďalej, tým viac. Nemám tu zrovna pesničku s úsmevom, ale tak som si povedal, že možno nejakého jedného Karolka Duchoňa by sme mohli skúsiť. Láska, to je to, čo je to základné, čo je malo v detských domov. Učiť deti láske. Hopa! Ja by som ťa, dievča, ľúbil, keby si sa trošku smiala. Máš, stále máš a celý deň vážnu tvár. Vieš dobre, že nie som skúpy na pohľady, ktoré pália. Skús a usmiať sa, veď je to vzácny dar. Smiech začne ti líčka, smiech schová žiaľ, do tvojho sníčka dá ti dar, dar, ktorý v nás rozhojdá čardáš srd. Smiech zohreje ústa, smiech je náš dážd, žiaľ smetná pusta, nech vtedy hrá kapela chýrna, čardáš dvoch srd. Za druhá slova! Keď sa dvaja veľmi ľúbia, píšu v tanci nežné básne, viem, a pred nich znie, a vtedy len jeden tón. A pri cymbale ticho sľúbe, až vier a horúci, a zazvoní lásky zvon. Smiech
smiech, zažne ti líčka, smiech schová žiaľ. Do tvojho sníčka dá ti dar, dar, ktorý v nás rozhojdá, čardáš sa. Smiech zohreje ústa, smiech je náš dáž, žiaľ smetná pusta, nech vtedy hrá kapela chýrna, čardáš dvoch sa. Zaspeva si, poďte so mnou. Laj, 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 la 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 la. Ďakujeme pekne, poprosím Zdena, keby mi mohol byť pri mne. A teraz spolu Úsmava Kodara Fórum. Oceňujem, než keď si hovoril o tom Facebooku, to mi raz hovorila na pani vychovateľka, taká staršia, že bola v domove na nočne a čítala si katolické noviny a tam sú na záver také tie fotky zosnulých. A sa jej pýta jedno dieťa, že babka, že teta, že čo ste na Facebooku? Čiže, milí priatelia, ja chcem povedať toľko, že chceli by sme teraz urobiť veľké poďakovanie, pretože som spomínal, že za žiadnym... Ja poďme na pódium, prepáčte, ale aby sme tu neboli. Toto je stream beží, ďakujem pekne za usmernenie. Čo chcem povedať, že ja som za žiadnym veľkým projektom, neexistuje zákon, projekt, hej, za nejakými veľkými úspechy vždy sú konkrétni ľudia. Aj táto transformácia, ktorá prebiela, je naozaj úspechom mnohých, mnohých, hej, ktorých chceme prečítať, ktorých chceme oceniť, ale aj mnohých ďalších. Že prosím vás, naozaj to je jedno veľké poďakovanie všetkým tým, ktorí za tých, my sme to narátali, že to bolo vyše 5000 ľudí, ktorí pri tom všetkom bolo. Takže na tohle na diaľku by som poďakoval, mnohým už dneska nebohým, ktorí naozaj utiahli obrovský kus kráce, takže len možno na úvod prečítam. Milan Pivko, bývalý prvý šéf Fóra riaditeľov, Milan Hegeduš, Helena Kutlíková, Viera Kováčiková, Katka Výbuchová, Mária Tekelová, Jana Žilinská, Miroslav Chudý, Emil Malárik, Rúda Redeliová, Eva Mojtová, Marcela Šipošová, ktorá dnes mala medzi nami, ale dneska nemohla prísť, Jolana Šuleková, spomínaná Kamila Brániková a takisto chcem veľmi oceniť, tiež nemohla zo zdravotných dôvodov medzi nás späť pani Magdušku Soboňovú. Zo zahraničia by som rád prečítal pán Rob van Pache a Tomek Polkovský, ktoré nás učili Pride a stretnutie rodinných kruhov. A takisto chcem veľmi pekne oceniť in memoriam pani Prekopovú, ktorá bola veľká učiteľka naša, aby láskova prekvítala, pamätáte si prednášky úžasné, je dynamické všetky, však si to dobre pamätáme, keď naozaj sme mali z toho obrovskú až zábavu, čo všetko nahovorila. Takisto chcem poďakovať in memoriam a jeho ocenenie odnesenie pani manželke, panu Fedorovi, profesori Fedorovi Freibergovi, ktorý nás prvý začal učiť rané detstvo, prenatálne obdobie a tieto všetky možné témy, on bol až učiteľ prenatálnej väzby. Takže dovolte mi teraz, aby som teraz za... Už prečítali spolu, tu nám poprosíme všetkých prísť na pódium a ocenili, mám tu raz, dva, tri, štyri, 5 generálnych riaditeľov, ktorých sme zatiaľ nevítali, budeme tým pádom aj zároveň vítať, 5 generálnych bývalých, terajších, budúcich. Takže prvá je pani generálna Jana Kostanevcová. Janka bola naozaj v úzky spolupracovaní ako všetky pani generálni riaditelia. Štyria sú zo ministerstva práce, jeden je zo školstva Janulka. Druhá ocenená generálna riaditeľka je, ktorá ešte stále teda aktívne pracuje, pani Ivana Mrázková. To boli skutočne ľudia, ktorí spájali, skutočne sa... Jani, hostia, ešte fotka bude na záver, ešte neudí nám tak skoro. To je... Tu poď medzi nás. Ivanka Brásková, ďakujem. To už je tá predzvesť. Takže ďalšia pani bývalá generálna, Ildiko Polačeková.
skutočne u týchto ľudí sa našlo pochopenie, spolupráca. Hovorím, 5 rokov sme išli bez zákona, 5 rokov sme išli v nadšení a vo viere toho, že sa to podarí. Ďalej, pani bývalá generálna Nadežda Šebová. Chcem skutočne oceniť ten prístup a spolupracujúci, ktorý sme spolu zažili. To bolo niečo nadšenie. Práve sme si minule dali otázku, či by sa to podarilo dneska. Veríme, že áno. S vami áno, len tá atmosféra spoločnosti dneska vôbec nie je taká prajná, jak bola volakedy, to musím povedať. Ďalší pán generálny riaditeľ Piaty, ktorý teda tiež dneska je spolnomocnec vlády pre Romov, Jano Hero, pán riaditeľ, ktorý nám pomáha transformovať osobitné školy. Bez neho naozaj by sa to nepodarilo. Ďakujem. Za ministerstvo školstva. A teraz musíme Zdenovi podať všetko, pretože ďalší významná osobnosť tamto je, ktorý tu ste vedľa mňa, pán, teda, preskočil jeden riadok. Človek, ktorý naozaj v teréne robil a ktorý je legenda transformácie špeciálnych škôl, ktorý došiel z autobusmi na Vianoce do detského, teda do internátnej školy, povedal, nastupujte deti, ideme, transformujeme sa na detský domov. Dostal vreco okuliarov, hovoril, ktoré mal zistovať, ktorému deťku patia a tak ďalej. Takže legenda transformácie, Upsvar Žilina, Milan Jakubis. Dneska 18-ročný detko. Tiež tých ľudí z úradov bolo veľmi veľa, ale naozaj Milan vyčníval pred všetkým, pretože naozaj jeho nadšenie a je taká služba v tomto bola obrovská. Ďakujem. Teraz príde, keď by sme ocenili vzácna človeka, ktorý musí mu jadať. Teraz poď. Takže naozaj osobnosť tejto tematiky, ktorú všetci poznáme, ktorá ťahá roky a naozaj veľkú prácu urobil pán Zdeno Michalides. Ty sa môžeš kytičko dostaneš priamo od dievča, ty máš výhodu. A tiež veľká osobnosť, druhý alebo tretí predseda fóra riaditeľov, ktorý v tejto veľmi veľa veci robil, Evička Martinkovičová. A človek, ktorý teda transformácii sa roky venuje najprv ako v rámci úsmevu, ako dar teraz pôsobiť ďalej na ministerstve, takže Kristián Kováč, ktorého fotku sme z Moskvy dneska videli raz. To bol tajomník a motor celej koncepčnej skupiny prvých 7 rokov, ak si pamätám dobre. Toto je skupina prvá za systematickú pomoc pri realizácii transformácie, takže to už bude druhá skupina. Takže neviem, či kto by z vás povedal nejako niečo, mikrofón tak chaoticky, keby niekto niečo zareagoval, povedal niekto niečo. Ja som tu najmladší. Myslím, že aj celé miestnosti. Áno, viacnásobný, pravda. Chcem vás všetkých pozdraviť. A som rád, že po dlhom čase vidím kopu známych ľudí, ktorí strašne veľa urobili pre to, čo tu Jožko spomína, Jogo, teda, ako všetci voláme, čo sa urobilo pre deti v detských domovoch. A nerobili to len z titulu toho, že sú z titulu zamestnania, ale z titulu, že toho, že robili to zo srdca, robili sme to pre deti, robili sme to, aby ste vy, mladí riaditeľia, mali na čom stavať a v čom pokračovať. Všetkým vám prajem veľa zdravia, pokoja v rodinách a radosti z práce, ktorú ešte pre deti budete v detských domovoch robiť. Poprosím spoločnú fotku. Poďte, tak trošku sa dajte dokopy. Môžem si páčiť. Ďakovanie a odmeňovanie je zatiaľ iba vo svojej polovici, prvej polovici. Poďakovali sme paniam a pánom riaditeľom. Tak som si uvedomil, že naozaj vek je iba číslo, keď si toto už spomínali. Mohol by som vám o tom niečo rozprávať, ja som teraz mladý otec, priatelia.
rozptyl medzi mojim prvým a posledným dieťaťom je 38 rokov. Celkom dosť. A nie preto, chcel som tým povedať, že naozaj asi je to o tom, ako sa kto cíti. A pokiaľ sme trošku v dobrej partii a sme trošku, povedal by som, pozeráme sa na ten svet optimistickejšie, že vidíme skôr pohár poloplný ako poloprázdny, tak sa to nejako dá. Je to spojené s množstvom zážitkov. Ja napríklad musím povedať, že, a vy to poznáte oveľa lepšie ako ja, že až teraz si naozaj vychutnávam také tie dennodenné rodičovské, povedal by som, radosti a starosti. Taký ten dennodenný pokrok. Lebo keď som mal 25-30 a narodili sa nám prvé deti, tak my sme väčšinou vtedy boli odcestovaní, boli sme na zájazde, potom sa vrátil, zrazu som ich vozil do škôlky, zrazu som ich vozil do školy, zrazu na strednú, skončili vysokú a už sú to normálne dospelí ľudia. A teraz si to tak akože užívam. Úžasné bolo, keď naša malá dcera sa začínala učiť a naozaj tie prvé hlásky, ja som to už niekde spomínal, ale ona napríklad nevedela povedať mama, ale ona povedala buď mam, alebo mamam. Netrafila počet slabík, Erike. Mne trafila počet slabík akurát, že mi nehovorila tata, ale kaka. To som trafila aj celkom ako obľúbenú činnosť, ale to by som to teraz nejako nerozvádzal. Každopádne je to úžasné, keď máte radosť z detí. A ja verím, že z tých vašich radosť máte a robíte všetko preto, aby to boli plnohodnotní ľudia, plnohodnotní členovia našej spoločnosti, aj keď, ako Jogo povedal, dnes je situácia zrovna trošku ťažká, ale verím, že všetko prejde, všetko raz prehrmí a budeme zase žiť v normálnej spoločnosti. Bez smútku a bez vojen. No a aby som to tak nejako, ja som to tak minulú pesničku zaregistroval, že si tak polo spievali so mnou. Nechcel som, ale dám ešte jednoho Miša, ale verím, že budete spievať so mnou, lebo to určite všetci poznáte. Aspoň ten referent by ste mi mohli pomôcť, keď už nemám hal a iné technické prostriedky, ale nejako to skúsime si zaspomínať na to obdobie, keď spieval toto práve Michal. Začínal to nejako takto. S Bohom buď, lipová liška, žitia mojho verná družka na zbojníckom poli. S Bohom buď, kotlík medený, nad parenom vyúdený, s Bohom hrudka solí. Čo som sa po horách nachodil, čo som sa pištolí nanosil, kto to vie, kto to vie, kto. Čo som sa naspieval po grúdi, čo som sa navyrážal v jedni, čo naspieval v Dobrove, čo naspieval v Dobrove. Čo som sa s frajerkou naschádzal, čo zlatých dukátov nastrácal. Kto to vie, kto? Kto to vie, kto? Čo som sa povestí naslýchal, čo tu hej? Čo naspieval v Dobrove? Čo naspieval v Dobrove? Zvom buď, lipová liška, žitia mojo verná družka na zbojníckom poli. Zvom buď, kotlík medený, nad barebom vyúdený, s Bohom hrudka solí. Ešte ten refrén, ideme. Čo som sa po horách nakodil, čo som sa pištolí nanosil, kto to vie, kto? Kto to vie, kto? Čo som sa naspieval po grúni, čo som sa to naspieval v dobro, čo naspieval v dobrove? A čo som sa s frajerkou naschádzal, čo zlatý? Kto to vie, kto? Kto to vie, kto povie? Čo som sa povestí naslýchal, čo tu hej? Čo naspieval v Dobrove? Čo naspieval v Dobrove? Ďakujem, ja som to mal úžasný zbor normálne. Normálne som dojatý, aký som mal skvelý zbor. Musím vás veľmi pochváliť.
Inak veľmi som zaznamenal najmä to, že vám výborne išlo, čo tu jej pálenky napíjal. To sa mi páčilo, lebo to je niekedy tak na Slovensku, tak základ sa hovorí, že keď pán Boh stvoril slivku, Slováci už mali vypálené. Neviem, či to je celkom tak, ale mám niekedy rád tieto situácie a tieto fóriky, ako napríklad ten známy, ktorý hovorí, ja už pijem len dvakrát do roka, keď mám narodeniny a keď nemám. Takže vy, aj keď dneska nemáte, tak si dajte potom nejaký ten pohárik. Samozrejme, opatrne, nejako ten, čo prišiel k doktoru, hovorí, pán doktor, strašne ma bolí pečeň. Hovorí, a alkohol pijete? Hej, ale nepomáha. A nezabúdajte, keď bude ešte večer nejaká tá žurka, nejaké to vínko, že na druhý deň po opici, viete, tie raňajky bývajú náročné, vraj raňajky po opici sú ako transplantácia. Človek nevie, či to telo príjme, alebo nepríjme, tak držím palce. Ale to som už trošku odbočil do úplne inej sféry. Ospravedlňujem sa, poďme ďakovať a poďme gratulovať. Milí priatelia, pokračujeme v oceňovaní vzácnych osobností. Teraz trošku budeme také konkrétnejšie, za ktoré niektoré významné počiny. Tak prvý, koho chcem teda pozvať sem, je pani Amália Fundová, ktorá mala prvý rodinné domy a prvé rodinný doma fungovala. Amálka, poď medzi nás. To sú tzv. Nezničiteľní dôchodcovia. Moja stará mama mala 99 a sa raz smrteľne urazila, lebo bola u doktora. Pýtala sa, že či niečo môže robiť. Ona povedala, že páni, vytrvá, vy už všetko môžete. Ona sa smrteľne urazila, jak môže 99-ročný povedať. Druhý za práve prácu, prekopnícku práci, sanácii oblasti, práci s rodinou, tiež legenda Milena Lendelová. Tiež. A najväčšiu transformáciu špeciálnej školy internátnej na z detských domov a postupne transformáciu zariadenia práve chceme oceniť Mariku Fetko, Majku Fe, Máriu Feťkovú. Mariku, všetci voláme. Takisto legendárnu postavu chceme oceniť práve za tiež mnohé pilotné odskúšania, hlavne za osvetovú prácu. Chceme oceniť žijúcu legendu Evičku Džodlovú. Jak ju volajú všetci, mama Slonica. Evička tiež patrí tým nezničiteľným. Neštátnych detských domov a práve tohto práve pilierov neštátnych domov, ktorý chvála Bohu čím ďalej tým viacej, by som rád odovzdal ocenenie Viktorovi Blahovi, ktorý je šéfom tohto združenia neštátnych domov. Takže nech sa páči, takže tiež hovoríme Viktor Blaho, Detské centrum Žoberok. Chceli sme odovzdať Radoslavi Drábovi, nášmu kolegovi, za rozvoj sociálnych bývania, len kvôli zdravotných dôvodov, možno ráno príde, teraz nemohol prísť, ale práve za transformáciu zložitú dojčenských domovov na ďalší rozvoj získajú teda dve dámy. Pani Lubica Blandová, bývalý dojčákov, ktoré dneska sú naozaj už, chvála Bohu, od 0 do 18, a kde naozaj sú už transformovali rozličné spôsoby, robia Lubka, gratulujeme. Pani Tatiana Červená. Ďakujem pekne, si pamätáme tie smutné obrázky tých dojčákov bývalých. A teraz sme prešli k dvom osobnostiam transformácie, ktoré nás aktívne veľmi čas sprevádzali. A teda ten prvý, ktorý sme už predstavili, ktorý skutočne bol motorom tých rozbehov a ktorý má skutočne nezničiteľnú energiu, ktorý ho tu je teda medzi nami, ho vítam. Mnohí nepoznáte, je to človek, ktorý zakladal Úsmev ako dar, ktorý ho dlho rozvíjal svoju partiu šoférov v slovenskej televízii, ktorý potom teda, ja som to trošku po ňom prebral, a ktorý naozaj veľmi si ho vážim. Takže Julius Hron.
aby to nevyzeralo rodinkársky, ale teda človek, ktorý stál pri nás a naozaj nás veľmi vlád veriť potváral, bol na čele prvej komisie pre transformáciu na federálnej vláde, ktorý skutočne veľmi veľa vecí nám pomohol, či z úzadia, alebo aj spredu, takže aby to nebolo rodinkárstvo, takže Jozef Mikloško starší. No a čo chcem ešte povedať je, že chceli sme poďakovať Svetlane, ktoré odozdáš to ocenenie, takže ocenenie, chceli sme poďakovať ľuďom. Svetlane chceme naozaj za dlhoročnú prácu v tejto oblasti. Svetlana Jekamilina, ktorá roky má, Zakarpatie sa stalo nejakým predvojom reformy v tomto zložitom systéme ukrajinskom a takisto chceme teda tebe, pán poradca, poďakovať za tú prácu na Ukrajine, takže Edo Buraš a pani Svetlana Jekemelina im gratulujeme a ďakujeme za prácu na Ukrajine a Svetlani diplom je odoznáš teda. Ďakujeme pekne. Na In Memoriam oceňujeme prácu profesora Freiberga, ktorú potom odozdáme o pani manželke Lili. Takže teraz, viem, že tu na viacero dobrých rečníkov, ďakujeme, poprosíme jednu fotku spoločnú a potom teda viem, že tu na by sme viacerí určite povedali pár slov, takže neviem, na akom poradí, nech sa páči, takto sa tu na, dajte na jednu fotku peknú, poďte trošku viac dokopy. Dámy dopredu. No, takže takto, poďte. Ďakujeme pekne, takže teraz mikrofón. Milý Jogo, milý Zdenko, ďakujem za pozvanie a verím, že aj v mene ďalších ocenených. Zhodli sme sa na tom, že ako sme vás uvideli, veľmi sme sa potešili a vrátili sme sa v čase. Dnes sa tu oslavuje začiatok transformácie. Ja by som len si chcela prijať, aby tak skoro neskončila, pretože ohrozené rodiny a ich deti potrebujú stále dostatok ľudí, ktorí majú dostatok miesta v svojom srdci, aby im pomohli vytvárať podmienky pre dôstojný život. Takže prajem tejto generácii riaditeľov, tímov, ich všetkých ľudí, ktorí pracujú v prospech rodiny, ale ich tým generáciám nasledujúcim, aby mali dostatok vytrvalosti, síly, chuti, energie a hlavne zdravia. Ďakujem. Ja by som chcela tiež poďakovať a chcela by som poďakovať všetkým kolegynkám, kolegom v detskom domove, jak mojom, tak určite aj všetkých našich kolegyň, ktoré naozaj s nami to prežívali, ktorí vlastne robili tú prácu s nadšením, prácu, ani sa to nedá povedať, práca, tú transformáciu. A myslím si, že je to niečo, čo sa nedá zabudnúť. Bol to pokrok dopredu samozrejme. A takisto aj deti, ktoré s nami vtedy vyrastali, zapájali sa, pretože my keď sme robili tú transformáciu, tak to vám môžem povedať, kto mal ruky, nohy, od búrania priečok a všetkého možného s nadšením sa toho všetci zúčastňovali. Takže naozaj za všetkých pracovníkov, ktorých máme a sme mali v domovoch, ja ďakujem. Takže ja by som hlavne chcel poďakovať za to, že sme mohli takto rozbehnúť tú spoluprácu a ja som vďačný v 74. roku, keď náš kolega Tono Valentín, ktorý bol k nám 20-ročným takým mentorom a ktorý nás doviedol prvýkrát do Holíckeho detského domova. A keď sme tam prichádzali a zastavili sme sa ako dobrá návšteva v krčme najbližšej a sa nás pýtali tí domáci, a kam idete? No, že do domova. A vy sa nebojíte tých detí? Veď tu nikto nechodí dva ulice od domova, lebo oni všetkých tam rozbijajú okná, bijú deti.
Tak takto nás uviedli v 74. s takýmto, vlastne nejakým posolstvom, čo sme ostali v šoku, a keď sme prišli do domova, tak sme zistili, že sú tam také isté deti ako ostatné, len majú smolu, že nemajú takých istých rodičov. A to sme si povedali, že musíme zmeniť. A v 76. roku, jak Števko hovoril, sme urobili prvú vianočnú besiedku v kultúrnom dome v Holíči. A Holíčania, keď tam vystupovali deti, bol tam Meky Šbírka, bol tam Mišo Dočolomanský, Marian Labuda už v prvom 76. A ostali v šoku, aké mali deti vystúpenie. A Holíčania prišli po skončení, že veď my sme aj nevedeli, že máme v meste také šikovné deti. A bolo to ozaj neuveriteľné, ako dlho trvala zmeniť to myslenie ľudí v spoločnosti na to, že ozaj deti v domovoch sú šikovné, talentované, nadané, ale nemajú to isté šťastie, čo iné deti. Takže myslím, že a to chcem poďakovať všetkým 3,5 tisíc zamestnancom televízie, ktorí nám ako šoférom dôverovali a nám dali tú možnosť, že otvoriť Úsmev ako dar, ako vianočný koncert pre všetky deti v domove v 82. A keď chcem Števkovi poďakovať, že bol prvý moderátor, jeden z prvých, teda prvý bol Miško Dočolomanský, a potom vlastne nastupovala mladšia generácia u Števko, a myslím, že môže nám povedať aj príbeh z 89. roku, keď konferoval priamy prenos. takže zmenila sa, myslím, že v prvom rade sa zmenila pohľad na deti, ako Úsmev ako dar, a myslím, že to je základ toho, aby tá spoločnosť pomáhala. Druhý krok, myslím, a to chcem Euke a všetkým riaditeľom domovou poďakovať, že sme naštartovali najmilší koncert roka, kde sa ozaj ukázala šikovnosť detí. Tak, jak vo väčšinou domovou, keď sme začínali, hovorili, čo chcete s tými retardiakmi, čo chcete s týmito deťmi dosiahnuť, a hovoríme, že pozrite sa na ne, a najmilší koncert nám ukázal, a dnes už má vyše 30 rokov, tú šikovnosť a tú všestrannosť detí v domovoch. Nie? A myslím, že to bola druhá vec, ktorú vlastne si deti a vlastne pani riaditeľi a riaditeľky vlastne získali srdcia. V 89. neviem, či si určite pani riaditeľky si pamätajú, že domovy ostali bez financií v 90. rokoch, nemali na zubné pasty, na zubné kefky a sa pýtali, čo budeme robiť. No musíte si pomôcť sami. Cez šikovnosť svojich detí. A vtedy začali najmilšie koncerty a získavali si cestne srdcia sponzorov, ktorí im vlastne prinášali. Ale keď sme v 98. roku videli, že aj takto nezmenilo kvalitu života detí, kvalitu prípravy detí pre život, tak vtedy sme sa s Jogom rozhodli, že to musíme principiálne a systémovo zmeniť, a to je, že sme naštartovali transformáciu. Chcem poďakovať všetkým, že mali tú odvahu sa k nám pridať, pretože no myslím, že na ministerstve to mali iné vlastne témy, mali iné smerovanie a nejakých televízákov alebo nejakých tých jak sa hovorí, že ochotníkov, tak jak mi nás nazývali, ktorí nám začali kafrať do výchovy, moc nebolo na začiatku až tak, sme neboli až tak vítaní, ale ja si práve myslím, že tým spojením a s tým, že sme si získali tú spoločnú dôveru za tie roky, sme vtiahli celú spoločnosť do problematiky detí v detských domovoch, a ja chcem ozaj poďakovať všetkým za to, že ste nás prijali medzi seba, že pokračujete v tejto myšlienke a že určite dotiahnete transformáciu tam, kde sme ju my snívali, že raz bude, že všetky deti budú už len v rodinných detských domovoch, a myslím, že tu je vyhláška, že do roku 2025 by mali byť aj posledný domov už rodiny, keď som počul. No a potom bude nový zákon o pestúnstve alebo o profesionálnych rodinách, takže ja vidím, že tie
to naše nadšenie a to smerovanie stálo za to a chcem vám, riaditeľom, ktorí v tom budete pokračovať, popriať ozaj veľa šťastia, veľa zdravia, veľa síly, aj optimizmu. Hovoríme my na úsmeve, že úsmev nestojí nič, ale dáva veľa. Takže vždy s úsmevom a prajeme vám ozaj, aby ste mali aspoň toľko radosti v domovoch, koľko sme my zažili počas tejto transformácie. Hlavne v tom, že sa to podarilo a že sa to zmenilo. Ďakujem Jogovi, že v tom pokračuje a teším sa na spoluprácu. Ďakujem pekne. Takže poďte, nech sa páči ešte. Ja len na záver taká radostná správa, keďže celý deň hovoríme o transformácii. Kapušanok, ako viete, je počtom detí kapacitne najväčšie zariadenie takého typu na Slovensku. A stále sme mali ešte 6 skupín a máme v hlavnej budove. Ale tá radostná správa pre vás, o ktorú sa rada podelím s vami, je, že konečne po 13 rokoch, kedy sa kúpili pozemky na výstavbu rodinných domov, začali sme s výstavbou rodinných domov a takto do roka by všetky naše deti mali byť v rodinných domoch. Takže ďakujem nášmu zriaďovateľovi za pomoc. Ďakujem krásne. A pradietko na záver. No, ďakujem pekne za toto privilegium. Jokom mi povedal, že 20 minút môžem hovoriť. Skrúcené a fantastické vyčistené topánky. To neviem, jak dokáže. Ja som si toľko políroval. No dobre, vážení, pekne ďakujem za toto privilegium. Náš dom má 32, takže určite niekto bude tlieskať. Máme tu mnoho rodiny. No, viete čo? No, a vy ste, ja som nevedel, že vy ste moja dcera, ale tu na nejaké vnúčky. Nie, veľmi rýchlo. Je tomu 53 rokov, čo naraz mi niekto búcha na dvere o 4. ráno. Pán Selepčení búchal na Andreja Mráza, že narodil sa vám syn. 53 rokov, to bol tento Jogo. No, už je to veľmi... A dneska je to akurát, dneska je to 26. apríla. Jožko, ne? To nikto nevedel, Jožko. No, takže, Joga som prežil tak, že už o 5. ráno som bol 4-krát Černý Peter. A keď som hovoril, že poďme, ideme do... Ináč to bolo. Jogo, je to logické, čo robíš? On povedal, ideme do zoologické záhrady? Pamätáš sa? To som tu už asi raz hovoril. Dobre, ale podstatné je to, že dneska, za to tu mám, kto vie človek, kto je toto? Marcus Aurelius. 26. apríla 121 sa narodil Marcus Aurelius. Presne v ten deň. A to už nikto nevie, že on začal prvé detské domovy. 4000 sirôt, on v tejto knižke píše rodín, ktoré nechcú, nevedia alebo nemôžu. To opísala si od teba. Tak 4000 sirôt sa umiestil do detských domov. Čiže to je veľmi pekné. A veľmi dôležité je, že túto knižku Marcus Aurelius, myšlienky sebe samému, napísal pri Hrone. Začal písať pri Hrone. Čiže napríklad ten nadpis, čo je v Trenčine tam na tomto, to je o súvisí s ním. Ale to už vás nechcem teraz zdržovať. Takže Jožo, nech ťa Pán Boh živí. A túto knižku ti požičam, lebo to je jediná moja. Hneď mi potom musíš vrátiť. No. Serdečko. No. Prezradím, že totižto my sme s Julom hneď za sebou, takže druhý oslavenec je Julohron, my sme takí spoloční, takže kde všetko najlepšie Julovi, ďakujeme pekne. Takto už, keď sa takto, ďakujeme pekne. Takže to bolo, ďakujeme krásne všetkým za príhovory, pokračujeme ďalej, to bola skúška, či teda vaše nezničiteľnosti a obstali ste v tej skúške. Takže... Milý Jogo, milý Julo, všetko najlepšie k narodeninám. Mimochodom, Jogo sa narodil, ak to dobre počítam. Pardon, sa rozlučím, pani štátna sa s nami ľúči. Veľmi pekne ďakujeme, že prišla medzi nás a zatleskáme, že naozaj si našla čas aj tu spáleť. Ďakujeme pekne. Ďakujeme veľmi pekne. A ešte raz sa vám veľmi ospravedlňujem, že som si vás pomýlil s manželkou pána Krajňáka. A Kytička, jasné. Tak, nech sa páči. Bolo tu povedané tak veľa pekných vecí, že
nemám k tomu naozaj čo dodať a nechcem túto krásnu atmosféru nejako rušiť, ale keďže sme sa na záver dozvedeli, že dnes má Jogo narodeniny, Jogo je 69. Dobre to počítam, hej? To bol ináš rok, neviem, ja si pamätám, že to bol rok, kedy myslím, že prvý človek pristal na mesiaci, všakže v júli. Apollo 11, lebo čo to bolo. Pozriem sa na to Wikipédii, ale na 99% by som povedal, že to bolo tak. Každopádne by sme teraz mohli jednu interaktívnu akciu spraviť a volá sa to, že veľa šťastia, zdravia, veľa šťastia, zdravia, veľa šťastia, milý Jogo, veľa šťastia, zdravia. Aby nám niekto niečo nevyčítal. Živio, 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 toto je Julovi. Mnoga leta, živio, mnoga leta, živio, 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 živio. Milé dámy, vážení páni, ideme do finále dnešného gala večera, ktorý samozrejme potom bude pokračovať recepciou, ale to vám ešte s Jogom povieme. V tejto chvíli mám takú milú, a nie že povinnosť, ja priam sa teším, že takéto niečo sa tu udeje. Ja som sa to až pred chvíľkou dozvedel od Joga. Teda vedel som, že má dcéru Máriu, že je talentovaná, ale nevedel som, že ju už prijali na Vysokú školu muzických umení na odbor herectvo. To znamená, že to bude moja kolegyňa. Ja viem, teraz bude nahnevaná, že to oco na ňu natrela, že to ja som to natrel teraz vám. Každopádne gratulujem, držím palce. Je to krásne štúdium a je to takisto poslanie. Niečo podobné ako detské domovy. Keď to niekto chce robiť, musí to robiť s láskou. Tak som veľmi rád, že dneska... Ja som, viem, že som to teraz skomplikoval, že som to všetko povedal, to všetko predtým, ale zarecituje nám básničku Domováci domovákom a je to čerstvá... Povedal by som priam prváčka na Vysokej škole muzických umení bude od septembra, tak? Ďakujem. Mária Mikološková. Ďakujem. Ja len doplním, že to je báseň Milana Rufusa. To málo kto vie, že napísal krásnu báseň o domovákoch. Vznikla pri 20. ročníku Úsmev ako dar koncertu. Domováci, domováčky, zastudené hniezda lásky naše dielo súdia. Vráťme im ich zlatovlásku, otúlanú ľudskú lásku, kým sme ešte ľudia, kým sme ešte trochu celí, kým sme v sebe neumreli, kým v nás dýcha duša. Vráťme lásku deťom, v čase pre ňu nedozernom, Boh nás nimi skúša. Domováčky, domováci, nehniezdení Boží vtáci, jeho syn v nich ožil. Domováci, domováčky, zastudené hniezdo lásku našu vinu súdi. Vráťme im tú lásku, vráťme. Lebo raz tu všetko spadne, v celom svete, svete na dne nebude už ľudí. Domováci, domováčky, poďme hľadať slovo lásky. Mária, Majka, Mikološková, ďakujeme veľmi pekne a držíme palce. Nás bude vážna umelkyňa, normálne to cítim. Priatelia, nechcem to už veľmi naťahovať, Jogo, ale tak mi napadlo ešte predtým, ako sa rozlúčime, že by som si dovolil ešte jednu pesničku. Ona je taká možno trošku nostalgická, verím, že vás z ňou nebudem zdržiavať, ale existoval tu jeden človek, ktorý spieval takú peknú pesničku s krásnym textom a skôr, než sme sa mali možnosť stretnúť kvôli pandémii, tak z tohto sveta odišiel. Nie je to Meky Šbírka, aj keby som strašne rád zaspieval nejakú Mekyho pesničku, lebo to bol môj osobný priateľ a bol som na rozlúčke s ním a mám s ním strašne veľa zážitkov. Niekedy na najbližšom stretnutí vám porozprávam, to je normálne celý jeden večer, tá stretnutie s Mekym a čo všetko narozprával a čo všetko som sa od neho dozvedel. Strašne vtipné záležitosti. Ale teraz možno ešte niečo podobné, ale trošku s nostalgickým textom. Buď s Bohem, brácho, z detských let,
byl zlepší v počtech a já zas lépe čet. To všechno dávno pokryl sníh. Byl jsem z dlaní tvých, ty z mých, jeden pramen, jeden smích. Tak s Bohem, brácho, musím jít. Vždyť malý můžeme jen chvíli být. A pak už končí léta. Končí všem a to je fér. Tak to chápej, tak to ber. Svět byl fajn, svět byl náš. Léta prázdnin, slunce, pláž. Pryč je smích, školní křík. Teď už musím něčím být. Buď s Bohem, táto, ty se střel. Abych já bezstarostný spánek měl. A byl to se mnou leckdy kříž. Já jsem do větru byl spíš, rodičům jen na obtíž. Tak s Bohem, táto, musím jít. Vždyť malý můžeme jen chvíli být. A pak už dětství je to tam. Už se musím starat sám. Kudy v nouzi, kudy kam. Svět byl fajn, svět byl náš. Léta prázdnin, slunce, pláž. Pryč je smích, školní vzít. Teď už musím něčím být. Svět byl fajn, svět byl náš. Léta prázdnin, slunce, pláž. Pryč je smích, školní vzít. Teď už musím něčím být. Tak s Bohem, lásko, tak si měj. Měl jsem tě ze všech děvčat nejraději. No a teď odcházím jak hráč. Nechám tě tu ronit pláč. No aspoň vidíš, co jsem zač. Tak s Bohem, lásko, musím jít. Vždyť malý můžeme jen chvíli být. A zrání má svůj rub i líc. Nebuď smutná, dej si říct. Vždyť kluků k světu těch je víc. Svět byl fajn, svět byl náš. Léta prázdnin, slunce, pláž. Pryč je smích, školní křík. Teď už musím něčím být. Svět byl fajn, svět byl náš. Léta prázdnin, slunce, pláž. Pryč je smích, školní křík. Teď už musím něčím. Ďakujem pekne, tak trošku symbolika, nielen možno spomienka na Karla Gotta, ale možno aj na to, že čo tu Jogo spomínal, že domováci to naozaj majú veľmi ťažké práve pri tom odchode z detského domova. Čaká ich naozaj ten život, to je niekedy náraz v 100-kilometrovej rýchlosti do betónového múru a musia sa s tým vysporiadať. Tak aby to mali čím ďalej, tým ľahšie. Vďaka vašej pomoci a vašej výchove. Jogo, myslím, že by sme teraz mohli zaradiť takú, by som povedal, záverečnú hymnu domovákov. Poď mi možno ešte, prepáč, že ťa vyruším, niečo o nej povedať, lebo myslím, že ju napísal tiež domovák, ale túto informáciu teraz nemám, asi by som to meno veľmi ťažko hľadal. Na záver by sme chceli, totiž to Attila Zajko je mladý dospelý, ktorý vyrástol, už mladý, no už otec tiež má 3 deti, on vyrástol v Konrádovciach a skutočne skladá krásne piesne, poznáte hymnu Úsmevé dar a teraz sme chceli, bohužiaľ kvôli chorobe bude to viac playbacku, trošku menej naživo, kvôli tomu, že teda ochoreli aktéri, hlavní spevácky, ale na záver by sme chceli pripomenúť a takú úctu za všetkým. Poďakovanie, oni by to určite nazvali sami domováci, poďakovanie vám všetkým. Hymna, ktorá odzdiela teraz prvý raz na koncerte Úsmev ako dar, sa volá... Jak sa volá? Preto som to nechal na teba, lebo ja by som si nespomenul, keďže som to nemal v informácii. Nemá nejaké meno. To je nová hymna Úsmev ako dar a zložil Attila Zajko a názov sa hľadá stále a začína sa tým, že
Tak máme povedal by som motiváciu na ďalšie stretnutie, dovtedy nájdeme ten ideálny názov pre hymnu, lebo určite ňou budeme znova končiť. Ale možno ešte pre tú hymnu by som ťa poprosil, či by si mohol povedať niečo o tom. Pozývame teraz všetkých hostí na takú... Samozrejme, po tejto pesničke naspieva Šunka ako dar, poznáte tú paku, takú tú časť, ktorá vznikla teda tiež takto na takéto akcii, a pozývam na všetkým ako poďakovanie na oposchodenejšie Šunka ako dar. O poschode ešte nižšie Tanec za kodár, o poschode nižšie, tam už nevieme, čo bude. Ale tam už budú špeciálne miesta. Ale čo chcem povedať, že veľmi pekne ďakujeme naozaj za všetko. Štefan, tebe veľmi pekne ďakujeme. Máme pre teba kyticu a fľašu ti dáme. Ja ďakujem veľmi pekne. Inak ja som chcel povedať, že vám želám dobrú chuť. Normálne sa pokojne sa napapajte, lebo dámy niekedy bývajú tak, že večer nebudeme jesť golilíny. Dámy, vôbec to neberte do úvahy. Neviem, či viete, čo sa hovorí, že ženy, ktoré majú nejaké to kilečko naviac, sa dožijú vyššieho veku ako muži, ktorí im to pripomínajú. Prípadne si dajte predtým nejaký pohárik koňaku. Nie, že by to pomohlo, ale zbaví vás to strachu. Takže dobrú chuť. A v tejto chvíli ďakujem veľmi krásne, pekne za pozvanie. Ďakujeme za všetko. Nech sa to, darí tomuto zmysluplnému a úžasnému projektu. Nech sa darí domovákom, nech sa darí vám všetkým, ktorých sa o týchto úžasných mladých ľudí staráte, a poďme si dať tú záverečnú hymnu. Myslím, že v pozore stáť nemusíte, takže pokojne si ju vypočujte aj po sediačky. Je to piesen teda z koncertu, sme ako darím pekné silné slová a chystáme ďalšiu hymnu, takže sa tešte 13. októbra, všetkých pozývame na vianočný koncert. Takže som hovoril, že vianočný koncert bude 14. októbra tento rok, lebo teda tušíme, že či príde pandémia, ale teda tým pádom sme to tak zabešteli, aby to ešte bolo. Ďakujem vám krásne všetkým, naozaj nechcem naťahovať. Veľmi pekne ďakujem vám všetkým, Štefan, tebe, režii, našej streamovacej režii, Michalovi Lipovskému, ktorý nám všetko toto umožnil, že to budeme všetci vidieť. Aj môžeme sa zajtra pozrieť na to, aj popozajtra, keď si nepamätali, ako to tu dneska bolo. Dobre, ďakujeme pekne. Krásny večer, dámy a páni. Ďakujeme. Ďakujú. Život v spomienkach skrývali za detský smiech. Či ľútosť musíš poraziť hriech obrazom lásky, odpúšťaj a ver. Stačí tak málo mať v srdci mier. Jedno z najúžasnejších čísel večera. Nikdy sa nevzdávaj, aj keď ti nejde playback, dáš to naživo. Krásny večer. Ďakujeme.